Ahojte, hviezdne diskogule, tu Fipa. Áno, je to naozaj moje občianske meno, aj keď skyniem prísvisko, znova ten istý nevtipný vtip. Dúfam, že sa máte super. Švédsku značku EVI Technology, inak len poznámka, naozaj sa to vyslovuje EVI a nie EVI, správne. Som chcel skúsiť už veľmi dlho, pretože si naozaj myslím, že ich jedinečnosť je naozaj zaujímavá, je o čom hovoriť a preto vzniklo toto video. Možno ste zaznamenali, že ich opalovacie peny sa akoby... Možno ste zaznamenali, že ich opalovacie peny majú byť unikátne, pretože sa akoby z časti ukryjú do vrchnej vrstvy pokožky, tým pádom nejdú tak ľahko zotrieť alebo zmyť a netreba ich údajne aj tak často reaplikovať. A možno ste to proste zaznamenali. Inovácia je v kozmetike dôležitá. Bez nej by sme sa ďaleko nedostali. Určite je. Ale bohužiaľ, častokrát je inovácia tzv. Science washingom, teda niečím, čo len používa vedu ako takú estetiku, ako taký len ošat, ale reálne vnútri nie je to jednoducho postavené na nejakých základoch vedy, nie je to ničím vedeckým. Používa to vedu len ako žargón, ako nejaký marketing, aby to jednoducho niečo predalo. Ale bohužiaľ, častokrát to býva nakoniec zavádzajúce. Preto si treba vždy marketingovú a vedeckú komunikáciu danej firmy ideálne nejak overiť. A preto som aj veľmi rád, že v tomto prípade táto komunikácia a táto inovácia, ktorú EVI prinášajú, je naozaj prínosná a naozaj hodnotná. Je to švédska značka, teda spadá pod veľmi prísne regulácie, je dostatočne viditeľná, vyhrala aj niekoľko cien, tým celým chcem len povedať to, že nie je to nejaká úplne malá značka, ktorá by ľahko mohla preklznúť medzi zákony. Za zákony? Pomedzi zákony? Takže v tomto videu si prejdeme celkovo ich... Čo si prejdeme? Všeobecné tvrdenia a jedinečnosť. V tomto videu si prejdeme ich všeobecné tvrdenia a ich jedinečnosť, ich inováciu a potom sa pozrieme na jednotlivé produkty, ktoré som skúsil a nejaké moje recenzie, prečo, ako, či ich odporúčam. Len malá poznámka, je tu asi dosť, že ozvená, mám tu nejaké mäkké deky okolo seba, ale není tu až tak strašne veľa mäkkých vecí okolo mňa, takže asi je ozvená. Tento mikrofón tiež neviem nikdy, kam si mám dať. A to svetlo tiež dúfam, že vydrží, pretože nemám tu malé osvetlenie a slnko sa stále mení. Proste spolu to nejak zvládime. Hneď sa posunieme ďalej, len na začiatok disclaimer, teda vyjadrenie k transparentnosti, aby toto video spĺňalo moje zásady reklamy. Produkty mi poslal výhradný distribútor EVI Technology a ich produktov pre československý trh. Je to firma, ktorú poznáte ako kremkrem.sk, kremkrem.cz a neskôr som sám s touto firmou uzatvoril spoluprácu. S týmito produktami nemám žiadne etické konflikty, úprimne ich odporúčam, čo je vlastne ideálna forma spolupráce, pretože natáčam video o niečom, o čom by som hovoril tak či tak, a vlastne mám za to nejaký malú finančnú kompenzáciu, nejaký bonus. Preto mám affiliate zľavový kód. To znamená, že ak chcete moju tvorbu a vedeckú komunikáciu podporiť a tieto produkty vás zaujali, tak si ich môžete kúpiť s 10% zľavou pomocou zľavového kódu FIPA10, ktorý použijete na stránke kremkrem.sk alebo kremkrem.cz. Jednoducho ho napíšete do kolónky pre zľavový kód, je to úplne jedno, či použijete veľké alebo malé písmená, proste je to FIPA10 a táto zľava platí na celý e-shop kremkrem.sk, kremkrem.cz, to znamená celý sortiment, nemusia to byť len produkty EVI Technology. Na obsah mojej recenzie nemá firma EVI ani firma Kremkrem žiaden dosah. Táto recenzia a moja komunikácia nie je nikým ovplyvnená, je naozaj úprimná a je len a len moja. Záverom, viac o zásadách a etike mojej reklamy a spolupráce nájdete na mojom webe fipa.com/zásady. Takže toto je koniec vyjadrenia k transparentnosti a teraz ešte jedna poznámka. Môj bože, môj chrbát. OK. Je vždy lepšie mať informácie aj od danej firmy, o ktorej hovoríme, pretože nie všetok výskum je publikovaný alebo publikovateľný. Takto môžeme lepšie porozumieť tomu, na čo firma cieli, aký problém sa snaží vyriešiť, aký je ich vlastne nejaký proces toho, ako o produktoch premýšľali. Jednoducho lepšie porozumieť celému tomu procesu a dizajnu ich produktov práve preto, pretože tieto informácie nie sú často dostupné. Z čoho mierne odpadám je teda to, že priamo firemné zdroje a testy som dostal od Jeana Pinta, ktorý je spolu s jeho manželkou Margaret zakladateľom EVI Technology. Mali sme spolu videohovor a stále nechápem, že si na mňa našiel čas. Bol to veľmi zaujímavý a obohacujúci rozhovor. Ak máte záujem pozrieť si, ako Jean približuje ich firmu, tak si to môžete pozrieť vo videu zo Sunscreen eSummit 2023, kde mal krátky výstup. Jean samozrejme so mnou pre ochranu duševného vlastníctva nemohol zdieľať všetky informácie, prípadne niektoré, ktoré zdieľal, nemôžem ja zdieľať ďalej, ale mnohé môžem a to je fakt super. Na záver, už naozaj záver tohto intro okienka chcem len zdôrazniť to, že niektoré informácie mám od fantastickej Michelle Wong z Lab Muffin Beauty Science, ktorá tiež spravila video a článok o EVI Technology, myslím, že nejaké cca 2 roky späť. Je to naozaj inšpirujúca osoba, robí vynikajúcu prácu a
Je podľa mňa veľmi dôležité dávať kredit aj vedeckým iným komunikátorom, propagátorom vedy, nielen daným štúdiam a vedcom. Michelle plne odporúčam sledovať, patrí medzi mojich najobľúbenejších a najtransparentnejších propagátorov vedy, spolu s Mohamedom z Moskin Lab, Stevenom z Kind of Steven a s Jen the Eco Well. Jen z the Eco Well. Odporúčam sledovať aj kozmetické chemičky Esther z The Melanin Chemist a Avu Perkins. OK, tak spustíme iritovaná jodlerka intro. Jak vyzerám? Oh môj bože. OK, whatever. Inak ja viem, že moje vlasy sú možno, ja neviem, divné, nechám si ich narásť. Proste musíme s týmto pracovať, s tým, čo máme, je to nejaké medziprocesné obdobie. Pre niektorých to môže byť nová informácia, takže aspoň v rýchlosti, každé opálenie kože, nielen spálenie, aj každé opálenie kože je už nezvratné poškodenie kože. To je jednoducho realita. Je to už reakcia, to opálenie je už reakcia na to poškodenie, ktoré sa stalo. Chcem len veľmi zdôrazniť, že ste nádherní a nádherné takí a také, aké ste. S prirodzeným zdravým odtieňom kože, jednoducho s prirodzenou kožou takú, akú máte. Aj bez opálenia. Opálenie je absolútne arbitrárny štandard krásy, ktorý bohužiaľ vychádza aj z celkom problematického triedneho rozdelenia spoločnosti, kedy si bolo strašne trendy mať bielu kožu, pretože to signifikovalo, že človek nemusí pracovať na poli a je zavretý doma a díva sa na svet proste cez okno. Dnes zase to môže signifikovať nejaký status, že môžeme cestovať. Jednoducho toto je téma na dlhšie, je to nejaký arbitrárny štandard krásy a chcem vás len podporiť v tom, viem, že mnohí a mnohé máte pocit, že vaša koža je príliš biela, alebo dostávate pocítiť od známych kolegov, od rodiny, že aký ste bieli, aké ste biele, keď sa vrátite, neviem, z dovolenky v lete, tak len vás chcem podporiť v tom, že to, že vaša koža vlastne prirodzene zostane neopálená, je vlastne, že je zdravá a keď vidíte niekoho, kto tú kožu opálenú, prípadne spálenú má, tak už sa dívate na kožu poškodenú. Dúfam, že aspoň toto pomôže. Dobrá informácia ešte je, že ak chcete mať kožu jednoducho opálenejšiu, páči sa vám toto tiež v poriadku. Cieľ tohto videa nie je vás nejak haniť alebo robiť si srandu z toho, že niekto by chcel mať tmavšiu pleť. Je to absolútne v poriadku. Tak je lepšia voľba zvoliť samoopalovacie prostriedky. Napríklad jednu takúto samoopalovaciu penu má aj firma Evi Technology. Budem o nej neskôr hovoriť. Je to určite bezpečnejšie a regulovanejšie ako nejaké opalovanie sa na slnku. Čiže ak je toto váš cieľ, je to jedno z riešení, ktoré sa dá skúsiť. A inak to, že si koža môže nejak prirodzene zvyknúť na slnko a nejak sa stať odolnejšou, je mýtus. OK, takže prečo opalovacie krémy? Opalovací krém sa používa nielen ako prevencia pred vznikom rakoviny kože, prevencia vzniku, nie prevencia pred vznikom. Opalovací krém sa používa ako prevencia vzniku rakoviny, pretože pred ňou preukázateľne chráni, ale nie len. Používa sa denne aj nezávisle od ročného obdobia alebo od toho, aké počasie, ako prevencia viditeľného starnutia pleti, vzniku vrások a pigmentových škvrn. Tento tzv. Anti-agingový efekt opalovacích krémov je veľmi preukázaný. Je to teda spolu s nefajčením cigariet a nepitím alkoholu tá najviac potvrdená anti-agingová vec, ktorú môžeme denne pre svoju pleť spraviť. Pre niektorých môže byť toto prekvapivá informácia, pretože absolútne pochopiteľne kvôli marketingu kozmetiky majú mnohí ľudia pocit, že tento anti-aging musí byť niečo mimoriadne vzácne a nie nejaký bežný opalovací krém. Naozaj častokrát majú ľudia pocit, že tento anti-aging musí byť niečo mimoriadne drahé a vzácne, nejaký, neviem, extrakt z nejakej bizarnej rastliny, ktorá kvitne hlboko na pahorku v nejakej džungli len raz ročne a popri tom okolo nej tancujú dokola motýle a spievajú proste nejaké šarmantné piesne. Nie je to tak. A to je pre nás super informácia. Opalovacie krémy sú celkom dostupné. Inak len k téme, či potrebujete mať opalovací krém celoročne, aj keď sa nachádzate len vnútri, má Michelle toto skvelé video. Je lepšie ho používať celoročne vnútri, hlavne keď ste blízko okien, ale naozaj to závisí od toho, aká tá vzdialenosť od okna je. A tiež to záleží od vašich potrieb, cieľov a preferencií. Nie pre každého bude opalovací krém jednoducho nutnosť a nejaká absolútna potreba používať ho denne, keď sa nachádza tá daná osoba, len vnútri. Jeden z dôvodov, prečo sa odporúča ho používať celoročne aj vnútri, je ten dôvod, že častokrát vybehneme von, alebo sa nachádzame pri okne oveľa viac, než si myslíme. Nevieme to presne odhadnúť a vlastne ten zvyk, že
nejaký posledný, alebo teda mimo make-up, posledný krok nejakej rannej skincare rutiny, opalovací krém, jednoducho vytvára nejakú pravidelnosť, nejaký zvyk, nejakú rutinu. Ale zdôrazňujem, je to celkom komplexnejšia téma, takže ak máte chuť, tak sa na to video pozrite. Takže o čo ide? Teraz prejdeme k téme tej inovácie a patentu EVI Technology. Opalovacie krémy, prípadne opalovacie fluidy alebo aerosoly, peny, obsahujú UV filtre. Sú to jednoducho molekuly, ktoré sú schopné absorbovať UV žiarenie a teda nás pred UV žiarením chrániť. Áno, aj minerálne UV filtre, tie, ktoré sú často propagované ako prírodné, čo nie je teda úplne pravda, teda asi vôbec. A aj tie chemické UV filtre, ktoré presnejšie nazvať organické UV filtre, UV žiarenie proste všetky absorbujú, žiadneho neodrážajú. Ak vás táto téma zaujíma, tak mám na to samostatné YouTube video. Ide o to, že opalovacie krémy sa doposiaľ vždy sústredili na to, aby vytvorili nejakú kontinuálnu ochrannú vrstvu na koži. Čo samozrejme absolútne pochopiteľne nie je dokonalé. Je veľmi ťažké udržať nejakú vrstvu čohokoľvek dlhodobo na pleti neporušenú. Navyše vrstvu, ktorá by veľmi úspešne odolávala nejaké mimike, pohybu, jednoducho životu, poteniu, vode, prípadne dotyku. Je veľmi ťažké jednoducho, aby tento film na koži zostal neporušený. Preto sa časom mikroskopicky akoby narušuje a trhá. Preto výrobcovia vždy odporúčajú reaplikovať opalovacie krémy cca každé 2 hodiny, aby sme tieto trhliny akoby znovu prekryli. Len chcem zdôrazniť, že táto častá reaplikácia teda je odporúčaná nie preto, pretože by UV filtre zrazu prestali fungovať po 2 hodinách. Hlavne keď sme aktívni na slnku, takže pláž, hory, potíme sa, športujeme. Tá častá reaplikácia sa odporúča práve preto, pretože jednoducho časom vznikajú tam nejaké mikroskopické trhliny v tom filme a ďalšia reaplikácia ich prekryje. Zároveň to pomáha s ochranou oblasti, ktorým sme sa omylom vyhli pri prvej aplikácii. Keď jednoducho reaplikujeme, tak je väčšia šanca, že prekryjeme nejakú oblasť, ktorej sme sa kompletne vyhli a tým pádom aj tú oblasť ochránime. To je celé. UV filtre samozrejme fungujú oveľa dlhšie. No a pre túto celkom nedokonalosť opalovacích krémov a tento konštantný boj s reaplikáciou a s tým, ako ten film sa na pleti porušuje, tak tu vstupuje na pódium švédska firma EVI Technology. Prečo som spravil tento zvuk? To je jasne hrozne. Teatrálne. EVI sa pre tieto zmienené problémy rozhodli dostať UV filtre do kože a nenechávať už ich na koži, aby vlastne čelili týmto všetkým externým problémom a podmienkam, ktoré sú pre opalovacie krémy nehostinné. Povedzme, trochu dramaticky. Čiže EVI sa len rozhodli nejakým spôsobom dostať tieto UV filtre do kože, nie príliš hlboko, aby samozrejme stále chránili živé bunky, ale ako keby trochu pod tú vrchnú vrstvu kože, aby tie UV filtre jednoducho sa nedali nejak ľahko zotrieť, zmyť alebo odpotiť, vypotiť preč. Je to veľmi zaujímavé. Keď nejaká firma používa takúto technológiu, tak má tzv. Delivery system, dodací systém, teda jednoducho má tam nejaké látky, ktoré pomôžu celkové tieto formulácie vlastne kožu penetrovať a dostať sa nejak do nej. Takéto dodacie systémy nie sú absolútnou novinkou a už existovali na trhu aj predtým. Výrobci použili už aj konkrétne teda tento dodací systém patentovaný, ktorý má EVI Technology, na iné látky, ktoré chceli dopraviť do kože. Ako vidíme na tejto štúdii zameranej na liečbu dermatitídy, táto patentovaná technológia, tá istá patentovaná technológia, ktorú má EVI Technology, zabezpečila, že sa látky reálne do stratum corneum na diagrame SC a do nižšej vrstvy epidermis na diagrame E reálne dostali. Čo sa teda pri neošetrenej koži alebo pri koži ošetrenej kontrolnou vzorkou, čo bola vazelína alebo silikón, nestalo. A ako to poznáme? Fluorescenciou. Vpravo hore vidíme kožu neošetrenú absolútne ničím. Je teda čierna, pretože naša koža prirodzene fluorescenciu nevykazuje. Nižšie, na ďalších 4 obrázkoch, už ale čosi červené vidíme, teda vidíme fluorescenciu. Čiže v týchto prípadoch vedci už čosi na tú kožu natreli a zároveň to tzv. Fluorescenčne označili, takže ako keby do toho, čím kožu natreli, trošičku pridali malé množstvo látok, ktoré fluorescenciu vykazujú a tým pádom nám pomáhajú sledovať, kam sa celá táto formulácia v tej koži dostane a nedostane. V strede diagramu vidíme teda kontrolné vzorky. Vľavo je čistá vazelina, fluorescenčne označená, a vpravo čistý silikón, fluorescenčne označený. Kontrolná vzorka to je preto, pretože toto nie je ten sledovaný a študovaný patent. To je čistá vazelina alebo čistý silikón. Sú super červené, takže fluorescenciu vykazujú a to nám pomáha vidieť, kam sa takéto formulácie bez toho sledovaného patentu dostanú.
Ako na diagrame vidíme, vazelína aj silikón hlavne zostali na, prípadne z časti v, tej navrchnejšej mŕtvej vrstve kože stratum corneum. Naopak dole vidíme už tú reálnu. No a naopak, na tých spodných dvoch obrázkoch už vidíme teda použitý spomínaný patent, teda nejakú kozmetickú formuláciu, ktorá využíva tento patent. A ako vidíme, vďaka tej fluorescencii, nesvieti už len stratum corneum, ale svieti aj nižšia živá vrstva epidermis. To znamená, že tento patent, ktorý bol fluorescenčne označený a celá tá formulácia sa dostali oveľa hlbšie do kože. Ako vidíme, tento patent už teda existoval dlhšie, bol celkom skúmaný a študovaný a bol použitý v rôznych formuláciách. EVI boli len prví, ktorí si povedali, že toto skúsime použiť v odvetví opalovacích krémov. A prídeme tak s inováciou, ktorá je reálne hodnotná, pretože pomáha riešiť dlhodobé problémy, ktoré opalovacie krémy majú. A to je to, že jednoducho, ako sme sa bavili, vytvárajú vrstvu na koži, takže nie sú až tak odolné na dotyk, zotretie oblečením, externé prostredie, vodu alebo potenie. Jedna zo zaujímavostí na tomto patente je, že ak chceme niečo do kože dopraviť alebo dostať to tam, tak typicky musíme porušiť je tzv. Ochrannú bariérovú funkciu kože alebo bariérovú vrstvu. Pretože musíme nejak akoby otvoriť, niečo tam dostať. Fajn, ale to kožu častokrát zanechá náchylnejšiu na vstup aj čohokoľvek iného. Náchylnejšiu na iritáciu, náchylnejšiu na ďalšie poškodenie. A čo je to tá bariérová funkcia kože? Bariérová funkcia kože zabezpečuje nejakú správnu homeostázu kože, nejaké je správne fungovanie. Kožu chráni pred nadmernou stratou vody, čiže má aj rolu hydratačnú, no a pochopiteľne samozrejme kožu chráni aj pred externým prostredím. To znamená alergénmi, nebezpečnými nejakými látkami, patogénmi a pomáha kožu pri poškodení už opravovať. Je to celkom komplexná a naozaj zaujímavá téma, ale aspoň v rýchlosti zjednodušene, túto bariérovú funkciu kože plní hlavne stratum corneum, to je najvrchnejšia rohovitá vrstva kože, tá je mŕtva. Ďalej lipidový matrix, ktorý obkolesuje tieto bunky stratum corneum. Ten je sám zložený z rôznych lipidov, ceramidov a cholesterolu. Ďalej túto funkciu plnia aj niektoré antimikrobiálne peptidy, kyslý film, ktorý sa prirodzene na koži vyskytuje, takisto aj niektoré mikroby, ktoré sa prirodzene na koži vyskytujú a potom tzv. Tesné bunkové spoje. OK, takže čo je naozaj zaujímavé je, že tento patent túto bariérovú funkciu kože nezhoršuje, neporušuje, ale paradoxne naopak ju podporuje. A to aj napriek tomu, že vlastne niečo do tej kože dopraví a dostane. Super! Zjednodušene povedané, tento patent má nejaké optimálne zloženie, ktorá koža neodpudzuje a tak látky do kože dopraví a potom ich tam akoby uzamkne. Dobrá analogia, ktorú spomínal Jean, sú tehly a malta. Malta je samozrejme v tejto analógii tá EVI pena, ktorá sa pomedzi bunky dostane a potom sa tam ako taká ochranná sieť uzamkne. To samozrejme nie natrvalo, pôsobením času alebo trením a použitím nejakého čistiaceho produktu sa táto ochranná sieť rozpadáva. Ako vidíme na tejto animácii, keďže sú UV filtre z časti ukryté v koži, sú tým pádom odolnejšie na externé prostredie a tým pádom aj na vodu. Ako uvidíme o chvíľku ďalej, vodeodolnosť je jeden veľmi veľký silný benefit, ktorý EVI peny majú. To optimálne zloženie je teraz súčasťou tejto patentovej technológie, ale aspoň v rýchlosti. Je to špecifický pomer voľných a naviazaných mastných kyselín, ktorý je pre kožu absolútne optimálny a pomáha teda UV filtre aj celú formuláciu dostávať do kože. Inak, čo ešte dôležité je, že táto vzniknutá sieť je vrstvou osmotickou, takže je selektívna a selektívne priepustná, ako už osmotické vrstvy alebo osmotické membrány bývajú. To znamená, že je pre kožu optimálna, nebráni nejakému prirodzenému fungovaniu kožných buniek ani ich homeostáze a pochopiteľne teda nebráni ani ich poteniu. OK, tak to bolo k téme patentu a teraz prejdeme k všeobecnému dizajnu produktov EVI. EVI peny boli od začiatku dizajnované a navrhnuté tak, aby vznikol, ako spomínal Jean, ten najlepší denný krém. Teda niečo, čo kožu bude hydratovať, posilňovať jej bariérovú funkciu, teda bude chrániť kožu aj pred externým prostredím, ako je prílišne nepríjemný vietor, silný chlad alebo naopak prílišné teplo. No a záverom bude to krém, alebo teda pena, ktorá bude obsahovať aj UV filtre. Takže tento produkt bude riešiť aj problém UV žiarenia zo slnka. Ich filozofia je minimálna skincare rutina bez nadbytočného množstva krokov. Samozrejme neznamená to, že každý bude EVI peny milovať, prišlo mi len zaujímavé zdôrazniť, že od začiatku to bol dôraz nielen na vysokú ochranu, ale aj na kozmetickú eleganciu. Inak len malá poznámka, každý opalovací krém, pena, fluid, mlieko je emulziou a plní aj rolu hydratačnú.
Pokiaľ to nejak vyslovene necítite, že to potrebujete, nie je nutné, aby ste pred opalovacím krémom, fluidom, penou použili iný základný hydratačný krém. Každý opalovací krém je krém, fluid, pena, to je jedno mlieko, bude vás aj hydratovať, je to len o preferencii. Napríklad mne sa použite 5 minutes later. Napríklad mne sa častokrát žiada použiť ešte nejaký extra krém pred opalovacím krémom, pretože mám veľmi suchú kožu, naozaj je to len preferencia. Hlavný záber portfólia EVI Technologies sú teda pochopiteľne peny proti opalovaniu, ale majú portfólio širšie. Majú aj čistiacu penu, tá je fakt super, ďalej reparačnú penu s ureou, tu mám veľmi rád, plní rolu ako keby základného krému, veľmi fajn. Majú ďalej aj penu, ktorá chráni vlasy pred UV žiarením a teplom pri vlastne natáčaní vlasov a pri stylingu. A potom, ako som už hovoril, majú aj penu na samoopalovanie, ktoré je bezpečnejšie ako opalovanie sa na slnku. Čo by nás mohlo zaujímať je to, že všetky peny sú teda navrhnuté, aby boli veľmi ľahké a aby boli veľmi dobrou podkladovou bázou, teda primer, pred make-upom. Aby make-up neodpudzovali a nebránili mu vytvoriť vlastne kontinuálnu vrstvu. Takže ak radi používate make-up, tak táto pena bude plniť tú rolu primeru. Dáte si ju teda ako záver svojej skincare rutiny, tú opalovaciu penu, počkáte povedzme 10 minút a môžete aplikovať make-up. Ako je z ich celkom známych obalov? Zrejme, vždy používajú sústredia sa na penové produkty s hnacím plynom. Sústredia sa na penové produkty s hnacím plynom, teda aerosoly. To má aj výhody, aj nevýhody. Nevýhoda je tá, že aerosoly sú pri preprave označené ako nebezpečný materiál, zmestí sa ich menej na paletu, tým pádom cena prepravy je oveľa vyššia. Ďalej má ale tento obal už skôr výhody, tak sa na ne pozrime. Produkt sa z fľaše pod tlakom dostane pomocou hnacieho plynu a stane sa penou, ktorú už potom vlastne rukami môžeme aplikovať. V tomto prípade aplikácia bezproblémová a výborná. Nie je to aerosol v zmysle, že je to hmla, ktorú asi možno poznáte ako tie SPF aerosoly, SPF hmly. Tie neodporúčam, ich aplikácia rozhodne nie je bezproblémová. Nie sú veľmi fajn, mám o tom samostatný Instagram príspevok. Ja stihnem toto video, keď to slnko zapadá. Páči sa mi tento tieň toho stromčeku. Všetky ich produkty sú bez alkoholu, bez konzervantov a bez parfumácie. Ale zdôrazním, ani jedno nie je zlé. Je to len a len voľba EVI pri dizajne ich produktov sa vyhnúť akýmkoľvek látkam, ktoré potenciálne pre strašne malé percento populácie môžu byť problematické a tak sa vlastne viacej priblížiť k tomu akoby vytýčenému dokonalmu produktu, ktorý bude snáď absolútne každý dobre znášať a tolerovať. Len mini odbočka k alkoholu. O tom, ako je alkohol v kozmetike demonizovaný, má Michelle Lemafen Beauty Science v kolaborácii s kozmetickým chemikom Kind of Steven výborný príspevok aj video. Alkohol, teda etanol, je skvelé rozpúšťadlo, po aplikácii sa z pleti vyparí, umožňuje mať teda veľmi ľahké formulácie, v kozmetickej dávke pre nás vôbec nie je toxický, pleť nevysušuje, ak sú v kozmetickom prípravku prítomné aj iné hydratačné látky, čo v krémoch vždy sú. To isté platí aj pre konzervanty, len chcem, aby ste vedeli, že sú extrémne dôležité. Kvôli zavádzajúcim informáciám zo strany Clean Beauty prírodnej kozmetiky si mnohí spotrebitelia myslia, že konzervanty sú nejaké škodlivé a týchto konzervantov tak extrémne malé dávke sa boja viac, ako sa napríklad boja nejaké infekcie oka alebo oslepnutia, ktoré by mohlo vzniknúť pri použití produktu, ktorý nie je adekvátne konzervovaný alebo nie je konzervovaný vôbec. Konzervanty, tak ako sa v kozmetike používajú, nie sú pre naše zdravie škodlivé a používajú sa naozaj v minimálnych koncentráciách. Ako aj ostatné kozmetické látky, sú testované a bezpečné. To platí pre kozmetiku ako celok. Pre viac informácií o tom, ako a prečo je kozmetika bezpečná, odporúčam moje instagramové príspevky Clean Beauty je lož, alebo ten príspevok o bezpečnosti parabénov, super, najlepších konzervantov asi aké poznáme, prípadne ten o bezpečnosti vazelíny. No a záver tejto odbočky je parfumácia. Tá bezpečnosť, testovaná preukázaná bezpečnosť platí aj pre parfumáciu. Tá je pre väčšinu ľudí absolútne v pohode, ale áno, niektorí citliví ľudia môžu na ňu reagovať. Dobrá parfumácia môže zvyšovať ten senzorický benefit, aký máme pri aplikácii produktu. Tým pádom môže zvyšovať to, že sa na ten produkt tešíme a tým pádom vlastne zefektívniť to, ako často a ako radi ho používame, čo napríklad pri opalovacích krémoch je celkom dôležité. Ale platí to aj naopak, parfumácia môže mnohým ľuďom skoro vždy vadiť, čo je aj môj prípad. Takže len to zosumarizujem, EVI produkty sú bez alkoholu, konzervantov a parfumácie len preto, pretože jednoducho rozširuje ich záber a pomáha im to cieliť skoro na každého. Navyše žiadna parfumácia znamená, že produkt nebude asi pre nikoho ofenzívny, nikomu nebude vadiť. Ako je inak možné, že môžu eliminovať teda tieto konzervanty, ktoré sa aj tak používajú v extrémne malých dávkach? Je to preto, že tento kovový obal im to umožňuje. Pri použití sa
Pri použití sa dnu nedostane vzduch, tým pádom vnútorný produkt nedegraduje kvôli prítomnosti kyslíku alebo nekontaminovaným mikrobmi z vonkajšieho sveta. Tým, že vnútro chránené pred externým prostredím, teda kyslíkom a inými patogénmi, na obale uvidíte len dátum celkovej... Ja som mala zaostrovacia kráľovna. Je to tam. Dátum celkovej expirácie, ale nie po otvorení spotrebujte do tzv. Period after opening. To je ten medzinárodný symbol, ktorý nám ukazuje, koľko mesiacov od otvorenia výrobca odporúča produkt používať. Značí sa symbolom misky a je v ňom nejaké číslo a písmeno M, ktoré znamená mesiac. Čiže napríklad 12M znamená 12 mesiacov. Po uplynutí tohto počtu mesiacom po otvorení nutne produkt nemusí byť zdravý škodlivý alebo absolútne nefunkčný. Výrobca ale už jeho nejaký výkon a jeho vlastnosti negarantuje. To teda platí aj pre ochranný SPF faktor alebo napríklad aj pre jeho konzervačný systém. To isté platí aj pre ten celkový dátum expirácie, keď ešte produkt nebol otvorený. Teda pre Evi je tam len tento, takže keď to otvoríte, tak stále platí ten. Je to isté. Po uplynutí tejto doby na akomkoľvek produkte výrobca už negarantuje jeho nejakú bezpečnosť, jeho nejakú stabilitu, konzervačný systém alebo SPF faktor, nemôžete ich zažalovať, že niečo nefungovalo alebo niečo sa pokazilo. Inak toto je len taký gentle reminder, taká jemná poznámka, že sledujte si na vašej kozmetike tento period after opening, tento symbol tej misky s tým počtom mesiacov. Je možné, že v kúpeľni máte viacej produktov, ktoré už dávno sú za horizontom period after opening a len zrýchľujú. Záverom k tejto téme dobrej znášanlivosti je ešte veľmi zaujímavé zmieniť tému koncentrácie UV filtrov. Evi majú koncentráciu UV filtrov nižšiu, než majú iné opalovacie krémy s rovnakým SPF faktorom. Dôvod je znovu ten patent, tým, že zabezpečí, že sa tie UV filtre do kože dostanú a sú účinnejšie, dlhšie vydržia, nedajú sa tak ľahko zmyť, stačí ich použiť o niečo menej, aby sme dosiahli ten istý SPF faktor, než keby sme teda, v prípade, že nie, že by sme, keby sme použili opalovací krém, ktorý zostáva na koži. Je vyššia koncentrácia UV filtrov zlá? Nie. Nižšia koncentrácia, ale znovu len zabezpečí to, že ak je niekto na UV filtre citlivý, tak je tam tá koncentrácia nižšia a znovu to len viac a viac robí tento produkt vhodný asi pre každého. Je to super. Ak mi tú istú ochranu zabezpečí nižšia koncentrácia UV filtrov, super, použijem ich menej a mám tým pádom oveľa väčší priestor, nejaký percentuálny priestor v tej formulácii použiť iné látky, ktoré napríklad krém spravia príjemnejším na používanie. Jednoducho mám oveľa väčšiu slobodu, takže Evi ju samozrejme využili. UV filtre Evi používajú len tie chemické, teda správne nazvané organické, nepoužívajú žiadne minerálne UV filtre, ktoré by zanechávali biely film na koži. Takže je to super, proste nebudete bieli, keď sa idete usmievať, nebudete mať viac žlté zuby. Inak je vidieť, že mám strojček, ten Invisalign, že sa mi strašne lesknú zuby. Ale on si ho teraz veľa nosiť, takže ho mám, aj keď natáčam video. OK, ďalej. Predtým, než prejdem k tomu slonovi v miestnosti... Je to, že slonovi v miestnosti? Jednoducho k tej veľmi veľkej slávnej téme a to je tá epická výdrž Evi opalovacích pien, tak ešte len posledná malá odbočka a to je k farbeniu oblečenia. Ako sú na tom Evi s žltými škvrnami, žltými flakmi na oblečení? Väčšina chemických, teda organických opalovacích krémov či fluidov farbí teda hlavne biele oblečenie na žlto. Vidíme to typicky na vlastne takto límcoch tričiek alebo košiel, ktoré sú biele, pretože ľudia najviac používajú opalovacie krémy na tvári a samozrejme na krku, preto spomalenie viditeľného starnutia pleti. Pardon, píše mi manželka, že či už som niečo večerala, alebo či budem niečo jesť. Tým, že sa Evi peny viacej vsiaknú do kože, tak aspoň anekdotálne vidíme od ľudí pozitívne recenzie, že farbia oblečenie menej alebo ho nefarbia vôbec. Sú to samozrejme anekdotálne skúsenosti, ale prišlo mi zaujímavé relevantné ich zmieniť. Ich novšie formulácie obsahujú aj diacetát glutamátu tetrasodného, čo je chelatačné činidlo a bežne sa používa v kozmetike na to, aby zamedzilo zmenám farby produktu. Tu ho Evi používa teda aj v snahe prevencie flakov na oblečení. Inak v detskej verzii Kids zatiaľ tento diacetát glutamátu tetrasodného sa nenachádza. Neznamená to nutne, že tá detská verzia bude viacej farbiť oblečenie na žlto. Dlho som ju používal vlastne v oblasti krku a nejak som nesledoval, že by to oblečenie veľmi farbila. Iba hlasím. Chelatačné činidlá si nepodľa mňa strašne zaujímavé, takže ak chceme úplne, že v pár vetách zaujímavé chemické okienko, insert chemické okienko.
folk paid his love. Chelatačné činidlá majú rôzne mechanizmy účinku, ale aspoň zjednodušene ide o to, že na seba naviažú voľné kationy kovov, napríklad železa alebo medí, a jednoducho nepustia ich. Chelatačné činidlá majú na tieto kationy kovov veľmi veľkú afinitu, niečo ako príťažlivosť, proste ich ľúbia. Ich molekulárna 3D štruktúra je typicky taká, že tie kationy kovov akoby presne do nich zapadnú, sú tzv. Chelatované a už nemajú kam ísť, už nemajú čo zoxidovať, už nemajú čo robiť, je to proste, že bye bye baby. Koniec chemického okienka. OK, a záveru, ešte moje tipy na tie žlté flaky na oblečení. Ak by sami o sebe EpiPeny nestačili, tak môžete, povedzme cca 10 minút po aplikácii, tento prebytočný lepkavý, povedzme, ak vôbec je, film jemne zmatnieť použitím púdru. Tým pádom znížite to množstvo akoby produktu, ktoré sa môže nalepiť na oblečenie, bude to matnejšie. Mne to celkom funguje. Ak by ani to nestačilo, tak v ten deň, kedy chcete nosiť biele tričko alebo bielu košelu, biele šaty, tak môžete na tú oblasť krku, kde sa vás dotýka toto oblečenie, použiť tie biele minerálne opalovacie krémy. Tie jednoducho nebudú zanechávať žlté škvrny. A na vyššiu oblasť krku, kde už sa vás vlastne žiadne oblečenie nedotýka, môžete bežne použiť akýkoľvek ten chemický opalovací krém, čo je teda aj EpiPena. Na vyčistenie už existujúcich žltých škvár na bielom oblečení častokrát veľmi dobre fungujú prípravky proti hrdzi, to je český rez. Netreba si zachádzať do detailu, prečo chemicky to funguje, ale väčšinou to funguje. Prípadne sa dá použiť granulované bielidlo na báze kyslíku alebo vanish spray. Už som počul aj o kombinácii jedlá sóda a kuchynská jar, nasypať jedlú sódu na tú škvrnu a predprať v kuchynskej jari. Zdravím, vy viete kto. Ja nechcem tu prilepené sliny, povedzte mi, ak tam mám prilepené sliny. OK, a teraz hlavná téma je výdrž EpiPien, ich vodeodolnosť a ako a či sú ich tvrdenia podložené testami. Ich prístup k testom je naozaj nadštandardný, pretože spravili testov oveľa viac, než je legislatívne nutné, aby mali lepšiu predstavu o tom, ako sa ich produkty chovajú aj v oveľa extrémnejších podmienkach. To je naozaj skvelé, aj keď ich to stálo veľmi veľa peňazí, myslím si, že keď viete, že vaše produkty sú naozaj dobré, tak tá investícia, ktorá potvrdí viac vašu unikátnosť a vlastne váš benefit, ktorý prinášate, sa vám v dlhodobom meritku vráti. Je dôležité zmieniť, že sa jedná o štandardizované ISO, niekto to vyslovuje ISO, testy. Teda testy Medzinárodnej organizácie pre normalizáciu. Nie sú to teda testy, ktoré metodiku a protokol by si Evi alebo akokoľvek iná firma len tak sami vymysleli a stanovili. V tomto prípade sú to štandardizované testy v relevantnom laboratóriu, ako je napríklad povedzme ISO 24444 test, ktorý determinuje ochranný faktor SPF. OK, výsledky sú skvelé. Poďme sa pozrieť na to, čo spravili. Prvý test, všeobecná výdrž mimo vodu. To známe tvrdenie, že ich peny a ich ochrana vydrží 6 až 8 hodín, je podložené testom. Samozrejme majú aj štandardný ISO test, ale s niektorými SPF penami tento test predĺžili až na 8 hodín a ukázalo sa, že ochrana sa zásadne, alebo respektíve skoro vôbec neznížila ani po 8 hodinách od aplikácie. Napríklad z SPF peny 30 sa stalo SPF 26,7 po 8 hodinách a z detského SPF 50 bolo nameraných 44,5. Hodnota 53,8 bola nameraná pre Daily SPF 50, to je ten béžový v tom béžovom obale, ale to je pretože pôvodná hodnota bola SPF 58,6. Pôvodná vyššia hodnota než deklarovaná bola aj pri tých predošlých penách o niečo. Je to úplne bežné, robí sa to pretože firma jednoducho chce mať istotu, že ich produkt bude spĺňať tú nejakú minimálnu hranicu deklarovaného opalovacieho ochranného faktoru a tým pádom vlastne keď opalovací produkt meria, tak tá ochrana je typicky o niečo vyššia. Chcú mať jednoducho istotu, že všetky testy budú OK, v žiadnom teste sa nestane, že by ochranný faktor bol o niečo nižší, než je deklarovaná hodnota. A pre nás je hlavne relevantné to, že vidíme, že tie čísla sa po 8 hodinách veľmi málo zmenili. Neznamená to, že pri použití EpiPien sa nikdy za 8 hodín nespálime. Evi Technologies sami odporúčajú reaplikovať častejšie, k tejto téme sa ešte dostanem. Je to ale veľmi dobrý indikátor, že ich peny majú naštandardnú výdrž, veľmi dobrý výsledok. Aj keď napríklad nemám priestor reaplikovať, neviem, bežný maratón, tak je to pre mňa aspoň fajn, že viem, že tieto testy existujú a môžem sa viacej spoľahnúť, že tá ochrana viac vydrží. Tak, a teraz slávna vodeodolnosť. OK. Look at this! Tu je mikrofón. Je nový deň. Musím sa toto vtesnať. Tu Sailor Moon, Sailor Mercury, Jupiter, Venus, Chibi Moon, Mars. Ideme na to.
OK, ten mikrofón zapneme vedľa hlavy Minako. Dúfam, že sa nebehneme. OK, to zvládneme. OK, je druhý deň. Dúfam, že to svetlo bude o niečo lepšie, je skoršie a bolo to už potom veľmi zrnité, takže musím niektoré časti natočiť znova. Každopádne, čaute hviezdy, dúfam, že máte krásny deň. Ideme na to. Tak a teraz tá slávna vodeodolnosť. ISO štandardizovaný test vyžaduje, aby živí ľudia, to je tak zvláštne povedať živí ľudia, ale chcem zdôrazniť, že sú to naozaj živé subjekty, nie je to laboratórne sklíčko. Tento test vyžaduje, aby živé subjekty mali na chrbát, teda česky na záda, aplikovaný opalovací krém v adekvátnej štedrej miere, to znamená 2 mg produktu na centimetr štvorcový kože. Potom je im na chrbte zmeraná hodnota SPF, to znamená, že musia ich spáliť. Tá hodnota sa zmeria. Následne idú do špeciálnej vane alebo jacuzzi na 20 minút. Tam musí byť tá časť chrbtu, kde je opalovací krém aplikovaný, samozrejme 20 minút konštantne ponorená vo vode. Potom vyjdú von a schnú 15 minút. V tomto čase sa nesmú tej oblasti chrbtu samozrejme dotknúť, nesmú tú oblasť ani sušiť uterákom, to je český ručníkom. Pardon, nikdy neviem, ktoré slova mám preložiť, a ktoré nie. No a potom sa to strieda. Idú na 20 minút znovu do vody, potom zase vyjdú von a schnú 15 minút, zase do vody 20 minút, zase schnú 15 minút a tak dokola. Aby sa teda otestovala štandardná vodeodolnosť 80 minút vo vode, tým pádom musia ísť do vane 4 krát, pretože 4 krát 20 minút je 80 minút. Sú tam tie prestávky samozrejme medzi. Na záver je záverečná prestávka a potom sa zmeria hodnota SPF. Ako sa zmenila? Každý región reguluje pojem vodeodolnosť inak. V Európe je to trošku slabšie než v Amerike alebo v Austrálii. Na to, aby mohol opalovací krém v Európe tvrdiť na obale, že je vodeodolný, môže jeho hodnota SPF po tomto ISO štandardizovanom teste vodeodolnosti klesnúť až o 50%. Čiže napríklad z SPF 50 sa môže stať SPF 25. Čo je celkom veľké rozmedzie. Pre označenie veľmi vodeodolný, teda very water resistant, aby to bolo napísané na obale, tento opalovací krém musí zvládnuť tento test, ale tak, že bude celkový čas vo vode 120 minút, čiže 2 hodiny. A znova je povolené, aby hodnota SPF klesla maximálne o 50%, takže napríklad z SPF 50 na SPF 25 a stále tento produkt môže byť označený ako veľmi vodeodolný. Každopádne, Evi má fantastické výsledky, až neuveriteľne dobré. Takže poďme sa na ne pozrieť. Pri štandardnom teste 2 hodín celkového času vo vode, aby mohli na obale tvrdiť very water resistant, takže veľmi vodeodolný, sa hodnota SPF všetkých testovaných pien skoro vôbec nezmenila, prípadne zostala vyššia než je deklarovaná. Čo len zopakujem, sa absolútne môže stať, táto odchýlka je celkom normálna, u mnoha výrobcov opalovacích krémov je tá reálna hodnota SPF faktoru o niečo vyššia než deklarovaná pre istotu. Napríklad testovaná pena SPF 50 mala po 2 hodinách času vo vode nameranú hodnotu 52,5, takže o niečo vyššiu, alebo pena SPF 30 mala nameranú hodnotu po 2 hodinách 29,6. Sú fantastické výsledky. Detskú penu SPF 50 ešte testovali v 2 samostatných testoch, a to v slanej vode a v chlorovanej vode, tiež 2 hodiny. No a výsledok je tiež fantastický, SPF sa zmenilo na hodnotu 44,5 v oboch prípadoch. No, ale Evi si povedali, že toto nestačí. Že čo by sa stalo, keby sme tento celý test, tento štandardizovaný ISO test, natiahli na 8 hodín celkového času vo vode. To znamená, sú tam všetky tie prestávky medzi, o ktorých sme sa bavili, takže ten celkový čas vlastne testovania sa natiahol na cca 15-16 hodín, plus teda počiatočné a záverečné meranie. Tento celý čas platili subjekty aj laborantov. V tomto prípade už neboli testované všetky peny a testovaný detský SPF 50 po 8 hodinách celkového času vo vode klesol na hodnotu SPF 35,2. To je brutálny výsledok. 35,2. To znamená, že ochrana stále neklesla ani o polovicu po 8 hodinách celkového času vo vode. Takže toto je ten veľmi známy ISO štandardizovaný test, o ktorom častokrát počujete v spojitosti s Evi Technology a výsledok je naozaj prelomový. Ďalej spravili aj ISO test na odolnosť voči poteniu, len pripomeniem, pamätajme na to, že tento patent nebráni pokožke v potení. Tento ISO štandardizovaný test vyžaduje saunu a hodinu kontinuálneho potenia. To znamená, že tá hodina sa počíta až od momentu, kedy sa na pokožke tvoria naozaj veľké kvapky potu. Testovaná pena SPF 30 znížila svoju ochranu na 26,7 po hodine kontinuálneho potenia a detská SPF 50 znížila na 44,5. Čo je skvelé, v oboch prípadoch ochrana klesla o 11%, a to po poriadnom hodinovom potení. Zaujímavý je aj test frikcie, kde je vlastne testované nejaké to zotretie, kde je reálne štandardizovaný vlastne tlak uteráku, niekedy ako sa správne má drhnúť a ako sa drhne a koľko sa drhne.
Dvom testovaným penám SPF 30 a detskej 50 sa hodnota SPF nezmenila. Hodnoty boli v tomto poradí 32,4 a 54. Áno, znovu vidíme, že boli o niečo vyššie než deklarované pre tie dôvody, ktoré sme si už povedali. Teraz len malá poznámka na záver tohto okienka o testoch. Tieto extra testy, ktoré Evy spravili, ktoré už nie sú vyžadované zákonom, už nemali plný počet subjektov tak, ako zákon vyžaduje. Pretože sú to extra testy a sú mimoriadne drahé. Napríklad mali počet subjektov 2 alebo 3. Myslím si, že je fér to zdôrazniť, aby ste o tom vedeli. Stále si ale myslím, že to je nadštandardná indikácia, že ten patent a tie produkty fungujú. Tieto testy sú veľmi drahé, keďže sa jedná o testy na reálnych ľuďoch. Ako spomínala Michelle v jej videu, nie každý chce prísť na toto testovanie ráno, mať kožu spálenú najprv na chrbte na začiatku, aby sa zmerala hodnota SPF pôvodná, potom sa prerušovane kúpať v nejakej jacuzzi 8 hodín s pauzami medzi, či to celé sa ešte s záverečným finálnym meraním natiahne na 15-16 hodín, na konci mať kožu po druhé spálenú, aby sa zmerala tá hodnota SPF faktoru vlastne na konci, ako sa zmenila, je to naozaj veľmi, veľmi drahé. OK, prečo teda firma Evy aj po týchto fantastických výsledkoch testov stále odporúča reaplikovať celkom často? Je to z viacerých dôvodov. V prvom rade, reálny život nie je štandardizovaná dokonalá štedrá aplikácia na kus kože na chrbte. Ďalej sa jedná aj o opatrnosť a nejakú legislatívnu prevenciu. Niektoré krajiny firme Evy nedovolia komunikovať na ich obaloch, že majú povedzme nejakú naštandardnú 6-hodinovú alebo 8-hodinovú ochranu. Zároveň vieme, že ľudia aplikujú opalovacích krémov alebo fluidov, mliek, to je jedno, oveľa menej ako by mali, aby získali tú štandardizovanú ochranu 2 mg produktu na centimetr štvorcový kože. Zároveň, ako som spomínal, typicky sú tam oblasti, ktorým sa ľudia omylom vyhnú pri prvej aplikácii, takže odporúčanie reaplikovať len zabezpečí to, že sa zvýši nejaká štatistická šanca, že človek si pri tej reaplikácii, druhej, tretej, to je jedno, tú oblasť, ktorej sa predtým vyhol, prekrie. Reaplikáciu samozrejme prispôsobte vášmu dňu, rozlišujte, či to je deň, kedy sa potíte, športujete na slnku alebo ste na pláži v horách versus deň, pracujem v kancelárii. Takže pre tieto dôvody, že vieme, že ľudia aplikujú opalovacích krémov typicky menej, než by mali a zároveň aj preto, že je to nejaká legislatívna, povedzme, ochrana, nejaká prevencia pred nejakým tvrdením, že niekto ich zažaluje za to, že neviem, niečo sa stalo, niečo nevyšlo. Evy odporúčajú, ako všetci výrobci, tú klasickú reaplikáciu po 2 hodinách. Len pripomínam, reaplikujeme hlavne preto, pretože tie mikroskopické trhliny, ktoré postupne časom vznikajú v opalovacom kréme, chceme znova prekryť. Nie preto, že by po 2 hodinách prestali UV filtre účinkovať. Nie je to pravda, účinkujú oveľa dlhšie. Čiže je to taký akoby delikátny balans. Chcem vám zdeliť, aj firma Evy vám chce zdeliť, že máme tieto testy, ktoré preukázali to a to, na druhej strane je tam takéto triezve odporúčanie. Rozhodne ale platí to, že keďže o týchto testoch vieme, tak určite sa môžete s týmito produktami cítiť istejší, napríklad keď nemôžete reaplikovať. Ako som spomínal, bežím maratón na slnku a nemám čas reaplikovať. Alebo neviem, mám veľmi zaneprázdnený deň v office, v kancelárii a behám niekde po ulici na nejaké schôdzky, jednoducho nemôžem reaplikovať. Je fajn, že o týchto testoch vieme. To isté platí, keď chceme napríklad lepšiu a dlhšie trvajúcu ochranu zabezpečiť deťom, keď sa kúpu na pláži, kedy častokrát sa nejak šľapkajú vo vode a je tam piesok, takže je tam nejaká frikcia, nejaké zotieranie a podobne a vieme, že deti neradi jednoducho reaplikujú opalovací krém, neradi sa natierajú, tak aspoň viete o týchto testoch a samozrejme to, ako často budete reaplikovať, nechám na vašom zvážení od situácie a samozrejme hlavne, keď to je teda pláž, hory, tak určite častejšie, ale je super, že tieto výsledky máme. A teraz moja skúsenosť, toto nie je oficiálne nejaké lekárske odporúčanie, ale moja skúsenosť vždy, keď som v nejakých extrémnejších podmienkach, takže kúpanie sa, leto, slnko, hory určite reaplikujem často. Používam samozrejme inú ochranu, to je hlavne tieň, široký klobúk, prípadne SPF dážnik. Keď je ale takýto deň, bežný deň, nie som veľmi veľa hodín na slnku, som doma, pracujem z domu, tak to som neviem, kus od okna. Veľmi rád sa spoľahnem na tie testy, ktoré som videl a na tú celkovú výdrž. Nepotím sa nejak veľmi, nie sú nejaké drastické podmienky tuto u mňa doma, takže niekedy nereaplikujem vôbec, niekedy možno raz, ak je to fakt, že leto a je strašne veľa hodín slnka, že som hore od 6 rána, proste do 10 večera stále slnko a behám aj vonku, neviem, do obchodu a späť, ale ja vám chcem povedať, že aj ja sa na tieto testy spolieham. Nemám s tým problém, prídu mi presvedčivé, ale áno, uvažujem podľa toho, aký je to jednoducho deň, či to je deň doma, či to je deň na pláži. OK, UVA ochrana. Ako je to s UVA ochranou? UVA ochrana sa deklaruje a testuje samostatne. Ten dôvod je ten, že o poškodzujúcom vplyve UVA žiarenia vieme kratšie, než o UVB žiarení. To poznáme dlhšie. SPF hodnota, teda tá SPF, napríklad 50 tu,
lepšie determinuje ochranu pred UVB žiarením. Ale nie je to úplne pravda, že by vám SPF hodnota nepovedala nič o UVA ochrane. Spravidla platí, čím vyššia je SPF ochrana, čím je vyšší ten SPF faktor, tým je aj vyššia ochrana pred UVA žiarením. To, že akýkoľvek opalovací krém prešiel testami, ktoré sú vyžadované, aby bola determinovaná UVA ochrana, poznáte podľa toho, že na obale bude napísané broad spectrum, takže širokospektrálny, to je regulovaný pojem, alebo bude na obale tá UVA ochrana UVA v krúžku, alebo tam bude tzv. Boots Star Rating, to je britské hodnotenie UVA ochrany s hviezdičkami, 5 hviezdičiek je najlepšia hodnota. Prípadne samozrejme to azijské možno poznáte, PA4+. Každopádne, dlhšia téma, ale pointa je, že EVI samozrejme prešli všetkými legislatívou vyžadovanými testami a sú širokospektrálne a adekvátne chránia pred UVA ochranou, častokrát spravidla viac než legislatívou vyžadované, takže super. OK, takže predtým, než sa pozrieme už na konkrétne produkty a nejaké moje recenzie, teraz ešte jedna téma a to opalovacie krémy a štípanie očí. A ako sú na tom produkty od EVI Technology so štípaním očí? Štípanie očí z opalovacích krémov je veľmi individuálne a spravidla sa nedá zo zloženia predikovať. V mojom prípade mňa tieto EVI peny v očiach štípu, ale neberiem to ako nejakú žiadnu tragédiu, pretože mňa štípe v očiach asi absolútna majorita opalovacích krémov. Takže pre mňa to vôbec nie je koniec sveta, je pre mňa úplne bežné, že si k očiam dávam nejaký iný produkt, ktorý už viem, že dlhodobo notoricky ma v očiach neštípe a na zbytok tváre použijem to, čo použiť chcem. V tomto prípade ten patent a tie výsledky, o ktorých sme sa rozprávali, sú podľa mňa tak prínosné, hodnotné a zaujímavé, že chcem túto penu používať a nie je vôbec pre mňa problematické si len okolo očí aplikovať niečo iné. Typicky, možno som to už častejšie spomínal, mňa v očiach neštípe La Roche-Posay UV Mune 400 Fluid alebo niektoré Eucerin opalovacie krémy. Naozaj chcem zdôrazniť, že štípanie očí je individuálne, nedá sa veľmi dobre zo zloženia predikovať, niekoho štípu tie UV filtre chemické a to len niektoré. Viem, že taký častejší príklad býva náš obľúbený homošalát, ale naozaj sa to predikovať nedá. Niekoho štípu naopak zase tie minerálne, akože prírodné, nie sú prírodné, UV filtre, alebo to môže byť naozaj akákoľvek iná látka v zložení toho daného opalovacieho krému. Ak vás aj nejaká konkrétna látka irituje, neznamená to, že vás bude iritovať v každom jednom produkte, alebo že bude rovnako štípať oči. Naozaj veľmi záleží od celkovej formulácie. Takže tým, že sa to nedá predikovať, tak jediné riešenie, bohužiaľ, je produkt len skúsiť. Anekdotálne viem, že veľa ľudí tieto peny v očiach neštípu, ale sú ľudia, ktorí štípu, ako ja. Samozrejme je to na vašom zvážení a vašej preferencii, nie každý ako ja môže vám vadiť, že musíte si aplikovať dva rozdielne produkty. To sa týka všeobecne opalovacích krémov, to nemusí byť len ak vás štípu tie produkty od EVI. Je to úplne na vás. Ja to ako tragédiu vôbec nevnímam a je možné, že vlastne vás vôbec štípať nebudú, takže záver je len ten, že treba to skúsiť. OK, pozrieme sa teraz na portfólio produktov EVI Technology, nejaké moje skúsenosti a recenzie. Skúsil som ich čistiacu penu s alfa-hydroxy exfoliačnými kyselinami, potom ďalej reparačnú a hydratačnú penu s ureou, no a potom 3 opalovacie peny. A to detskú, základnú modrú a daily bežovú. Všetky mali ochranný faktor SPF 50. Všetky ich SPF peny majú rovnaké UV filtre, a to je Octocrylan, Avobenzone, Uvinul T150, Uvinul čosi, boha, Uvinul A+, a Tinosorb S. V zložení sa samozrejme formulácia môže v budúcnosti meniť, zatiaľ je to takto. A znova len jedna poznámka, dôležitá poznámka, len to zopakujem. Všetky ingrediencie v kozmetike sú bezpečné, sú testované, nie sú pre nás toxické, to platí aj pre UV filter Octocrylan. Ak ste o ňom niečo počuli, tak to len zdôrazniť, platí to pre neho, ako to platí aj pre všetky ostatné látky. Kozmetika je regulovaná zákonmi a je testovaná a je bezpečná. A robia to ľudia, ktorí majú za sebou asi že 98 rokov štúdia a dekády expertízy v absolútne interdisciplinárnom paneli vedcov, mimo iné z Európskej agentúry pre chemické látky a z Európskeho výboru pre ochranu spotrebiteľa. Európskeho vedeckého výboru pre ochranu spotrebiteľa. Len pripomeniem, že túto tému viacej rozoberám v mojom prvom YouTubeovom videu o tom, či prírodná kozmetika je lepšia ako štandardná syntetická kozmetika. Ďalej sa tomu venujem aj v mojich instagramových príspevkoch, napríklad v tom o vazeline, parabénoch alebo v tom, ktorý sa volá Clean Beauty je lož. Mimo iné tam aj rozoberám tému, že v kozmetike je akákoľvek látka použitá v koncentrácii alebo dávke nižšej, minimálne 100-krát nižšej, než je bezpečná dávka NOAEL. Táto bezpečná dávka NOAEL sa stanoví a do kozmetiky sa pre istotu táto úplne stále bezpečná dávka, koncentrácia, aj tak zníži minimálne 100-krát, len pre istotu. Takže to len k téme, že kozmetika je bezpečná. Viac v tých príspevkoch.
OK, späť k produktom. Budem povedať slovo produkt. Späť k produktom a aplikácii. Penny EV Technology je vhodné aplikovať na čistú kožu. To znamená potom, ako sa produkty už nejak vstrebali, samozrejme môžete nejaké použiť predtým, ale možno zrovna napríklad nedáva úplne zmysel použiť nejakú hrubú vrstvu nejakého silikónového primeru, teda podkladové báze pod make-up, podkladové bázy pod make-up, pretože tá už by mohla trošku brániť tomu patentu vo vstrebaní sa do kože. A zároveň, ako som spomínal, tieto opalovacie peny fungujú aj zároveň ako primer a dobrá podkladová báza, takže iný primer pravdepodobne potrebovať nebudete. Na nasledujúcich videoúryvkoch uvidíte, ako si tieto peny aplikujem na tvár. Zároveň uvidíte, že moja koža vôbec nie je nejaká dokonalá, čo je absolútne v poriadku a je aj iritovaná po holení. Nevidím dobre bez okuliarov a nemám na týchto videoúryvkoch na sebe kontaktné šošovky, takže je možné, že mi tam nejaký kus peny zostal prilepený niekde na nose alebo na uchu. Pardon. Aplikácia bola v môjom prípade dostatočne štedrá, možno bola o niečo štedrejšia, než mala byť, i keď nemyslím si úplne, neviem. Každopádne možno pri aplikácii u vás bude lesk o niečo menší, ako bol u mňa. Je to len demonštrácia, takže áno, normálne si všetky opalovacie krémy aplikujem aj na čelo. Tu nie, pretože mám tam ofinu a nechcel som si na videu spraviť proste fontanku s gumičkou vo vlasoch. A zároveň, ako som spomínal, SPF peny si neaplikujem okolo očí, pretože má v očiach štípu a normálne okolo očí použijem iný opalovací fluid, ktorý má v očiach neštípe. Prvý produkt. Urea, reparačná ochranná hydratačná pena. Daily Repair Mousse plní rolu hydratačného krému a obsahuje super humektant, zvlhčujúcu látku, ktorá sa bežne v koži nachádza, ureu. Cieľ je hydratácia a samozrejme ochranná podpora kožnej bariéry. Je to proste krém, moisturizer anglicky, ktorý je ale vo forme tejto zaujímavej nadýchanej peny, ktorá sa počase vlastne splasne, stane sa viacej tekutou a pri aplikácii sa potom vďaka tomu patentu do kože vstrebe. Len poznámka k týmto videám, kde si penu aplikujem, sú asi také dva rozdielne spôsoby aplikácie. Prvá je tá, že si penu vlastne dáte do dlaní, rozpracujete ju, kým sa stane takou tekutejšou a potom ju vlastne na tvár aplikujete. Tam trochu asi produktu stratíte na tej väčšej ploche dlaní, ale inak je to veľmi fajn. Pri tejto demonštrácii som zvolil túto formu aplikácie. Pri ostatných demonštráciách som zvolil už ten druhý spôsob aplikácie a to je ten, že zoberiem priamo penu, dám si ju na tvár a až tam ju rozpracujem, aby jednoducho na kamere boli zachytené obidva spôsoby aplikácie. Takže Daily Repair Mousse sa sústredí na humektant ureu, zvlhčujúcu hydratačnú látku, ktorá sa v našej pleti už nachádza. Možno ju poznáte z anglického názvu, že je súčasťou tzv. Natural Moisturizing Factors, takže nejakých prirodzene vyskytujúcich sa zvlhčujúcich látok, ktoré sú v našej koži a plnia rolu tej kožnej bariéry, alebo sú jej súčasťou. Podľa mňa si urea zaslúži oveľa viacej slávy, než preslávená kyselina hyaluronová. Jedným z dôvodom, prečo si myslím, že urea nie je tak slávna, je jednoducho jej názov, ktorý mimo iné neznie ani tak super sexy vedecky, ako znie kyselina hyaluronová. Je kyselina hyaluronová zlý humektant, zlá zvlhčujúca látka? Nie je. Len si myslím, že niekedy je až mimoriadne príliš preslávená, reklamovaná ako nejaká aktívna zázračná látka, ktorá je akože nejaká ultra anti-agingová, pritom je to obyčajný, povedzme, humektant, zvlhčujúca látka a myslím si, že máme dostatok dát, ktoré demonštrujú, že možno nie ani až tak brutálne účinná, ako je napríklad glycerín alebo urea. Znovu, nie je zlá, hydratuje to všetko fajn. Ja lenže niektoré možno menej sexy preslavené látky, ako je glycerín a urea, ktoré sú vlastne reálne oveľa menšími molekulami, akože viacej penetrujú, sú vlastne asi aj lepšie. Ale neznamená to, že by ste ho nemali používať, alebo že nejaký extra proste krok, že v nejakom produkte máte, že by to bolo zlé. Absolútne nie. Je to téma na dlhšie, chystám o tom príspevok, ale aspoň takto v rýchlosti, proste lásku ureji. Každopádne, urea je v tejto pene až 10%. V tejto takej strednej, možno že vyššej koncentrácii má aj už nejaký exfoliačný účinok, takže pomáha odstraňovať odumreté bunky z kože. Exfoliačný účinok určite poznáte, majú ho typicky tie AHA kyseliny, alfa-hydroxy kyseliny. Exfoliácia všeobecne zabezpečuje taký ten glow, takzvaný na pleti, takže pleť akoby tak viacej žiari. Niekoho môže, nemusí 10% urea pravidelne denne iritovať, je to aj o zvyku. Samozrejme ten produkt nemusí každý používať pravidelne denne. Takisto ako alfa-hydroxy kyseliny exfoliačné, nie každý benefituje z toho, ak ich používa každý jeden deň. Je to naozaj o tom, čo sa vaše pleti žiada a ako dané produkty tolerujete.
Mne pena úprimne sadla, používam ju pravidelne, dobre ju tolerujem, často ju používam denne a niekedy ju zase mám také obdobie, že ju používam s prestávkami. Ten patent EV Technology znovu zabezpečuje ochranu kožnej bariéry a jej podporu a zároveň hĺbkovú hydratáciu. Nie slovo hĺbková hydratácia. Príde úplne také, ja neviem, také, že... Hĺbková hydratácia, také do reklamy. OK, každopádne áno, cítim pleť hydratovanou, proste to je realita. Záverom môže byť táto pena pre vás riešením, ak hľadáte nejakú jemnú pravidelnú exfoliáciu, ale napríklad nie dobre tolerujete alfa-hydroxykyseliny alebo chcete skúsiť nejakú inú látku, ktorá vám zabezpečí takúto žiarivú pleť. Môže to byť urea. OK, pozrieme sa na prvú SPF penu a to tá Daily UV Face SPF SPF pena s bežovým obalom. Takže, veľmi ľahká formulácia. Veľmi je to ľahká pena, ktorá sa veľmi dobre vstrebe. Niektorí tvrdia, že je to akože tá najľahšia, najtenšia formulácia z portfólia EV Technology, že ešte o niečo ľahšia, než je táto modrá základná. Ja osobne medzi nimi veľmi nejaký rozdiel nevnímam. Táto má 75 ml, táto má 100 ml, cena je väčšinou porovnateľná. Na videu si penu aplikujem len na jednu polovicu tváre, na tej druhej mám zatiaľ len tú reparačnú penu z ureou z prvého kroku. Čo okamžite cítim ako veľmi zásadný markantný rozdiel je to, že ma tieto peny, všetky, nemusí to byť len táto bežová, od EV Technology absolútne neštípu, a to ani takto, ako to bolo na videu, úplne tesne po holení, kedy mám iritovanú pokožku. V tomto prípade, keď používam môj obľúbený La Roche-Posay UV-400 Anthelios Fluid, tak ten ma samozrejme vždy štípe, pretože obsahuje alkohol, etanol. Zdôrazňujem len, že etanol je samozrejme v kozmetike bezpečný, nie je toxický, len jednoducho na moju iritovanú pleť po holení tak štípe. Odparí sa po chvíľke, ale štípe. Väčšina ľahkých SPF fluidov, či už sú to japonské, korejské alebo tie európske, ho majú ako základ, pretože zabezpečujú ľahkú formuláciu tým, že sa odparí. Je to absolútne v poriadku. Len toto je naozaj strašne príjemná zmena, že môžeme niečo, čo je veľmi porovnateľne ľahké, ale vlastne nie je to na báze etanolu. Neštípe to. Je to naozaj po rokoch veľmi príjemné, ale neviem to asi lepšie popísať ako, že ten pocit je viac taký nadýchaný, výživný, nie príliš ťažký, že to je ako keby taká starostlivá pena, možno akokoľvek divne to znie. Neštípe to, čiže tá aplikácia pre mňa vždycky po holení, keďže sa holím každý druhý deň, a dnes to tak nebolo, ale v tej prvej polke videa, čo mám na sebe takéto bežové tričko, v ktorej som sa holil, tak je to proste veľmi príjemná zmena. To znamená, že ja momentálne tým, že vždycky po holení mám teda nejaké mikrotrhliny, čo je pochopiteľné z holenia, tak už po novom veľmi nepoužívam ten La Roche-Posay Fluid, ktorý inak mám veľmi rád, lebo jednoducho toto je príjemnejšie. Samozrejme, myslím si, že pre väčšinu z vás, keďže moje publikum sú ľudia, ktorí si tvár neholia, to asi úplne relevantné nie je, každopádne chcel som to zmieniť. Pozor, táto Daily bežová pena nie je testovaná ako vodeodolná, ako jediná, ale je testovaná jej odolnosť voči poteniu, pretože akože sa prirodzene stále potí. A v tom štandardizovanom ISO teste, čo ako som spomínal, je hodina takže rigorózneho poriadneho potenia, tá ochrana z deklarovanej hodnoty SPF 50 klesla na SPF 40. Pena obsahuje dva základné antioxidanty, a to je vitamín E, super, a derivát vitamínu C. A okrem toho obsahuje ešte dva iné. Jeden je špeciálny antioxidant mica a druhý je extrakt z koreňu lekna, čo je jednoducho botanický extrakt, tie typicky bývajú bohaté na rôznorodé antioxidanty. Komunikácia EVI je, že oproti iným opalovacím penám z ich portfólia, táto bežová pena navyše chráni pred tzv. HEV, High Energy Visible Light. To je vo voľnom preklade vysoko intenzívne viditeľné žiarenie. Jedná sa teda o fialové a modré viditeľné svetlo, spravidla v rozmedzi vlnových dĺžok 400 až 450 nanometrov. Toto tvrdenie môže byť trochu nejasné, takže poďme sa na ňo pozrieť. Denne na nás dopadá široké spektrum vlnových dĺžok. Tu vidíme na tomto obrázku to typické známe elektromagnetické spektrum. Len malá úzka časť z neho je tá dúha, teda viditeľné žiarenie, ktoré je pre prehľadnosť aj zväčšené, a len túto časť vidíme. Všetko ostatné naľavo aj napravo od viditeľného žiarenia, od tej dúhy, našim ľudským okom nevidíme. To je napríklad radioaktívne gamma žiarenie, alebo žiarenie rentgenové, alebo žiarenie infračervené či mikrovlnné. Čo sa týka ochrany pokožky, hlavne keď sa bavíme o téme nejakého viditeľného starnutia pleti, tak samozrejme poznáme ochranu pred UV žiarením, to už je nám známe. Ale výskum nasvedčuje, že aj z časti dáva zmysel a je relevantná ochrana pred viditeľným fialovým a modrým žiarením.
Ten dôvod je ten, že jednoducho žiarenie je spektrom. Nie je tam nejaký konkrétny moment alebo konkrétny bod, kedy už vieme presne povedať, že tento fotón už nie je UV žiarením, ale je susedným fialovým, alebo teda neskôr modrým žiarením. Jednoducho spektrum. Áno, fialová modrá susedí s UV žiarením, ale nevieme tam nájsť nejaký konkrétny moment, kedy jedno už nie je jedno, ale je toto druhé. Je to proste len povedzme nejaký náš arbitrárny odhad, keď definujeme tieto regióny podľa nanometrov. Viditeľné fialové a modré žiarenie je stále ešte celkom dosť energické, keďže je blízko tomu UV žiareniu a penetruje kožu hlbšie a vie zhoršovať hyperpigmentáciu, teda nejaké tie tmavé škvrny. Hlavne u osôb, ktoré už prirodzene tmavšiu pleť majú, alebo u osôb, ktoré majú náchylnosť na tvorbu pigmentových škvrn. Pozor, toto žiarenie na nás hlavne dopadá zo slnka. Teda cez okná, keď sme vonku a pod, nie zo zdrojov akože umelého bieleho svetla, či už sú to lampy, alebo telefóny, alebo počítače. Pamätajte, že tento výskum na negatívny vplyv fialového a modrého viditeľného svetla na kožu, jeho proste nejaký vplyv povedzme na zhoršovanie viditeľného starnutia pleti alebo na hyperpigmentáciu je novší. Existuje, ale nemáme ho tak strašne presvedčivo veľa, ako ho máme, čo sa týka UV žiarenia. Takže len prosím, nemajte gigantické FOMO, že vám niečo ujde a teraz nemajte pocit, že to fialovo-modré viditeľné svetlo nás absolútne rozbombarduje a zničí. Výskum nasvedčuje, že dáva zmysel sa pred ním chrániť a hlavne opakujem, keď máte už prirodzene tmavšiu pleť a viacej melanínu alebo máte náchylnosť na tvorbu pigmentových škvrn, ale jeho potreba ešte viac. Navyše nie pre každého bude takáto ochranná nutnosť alebo nejaká priorita. Keďže nemám tému samostatne spracovanú v slovenčine a je to celkom rozsiahla a zložitejšia téma, tak zatiaľ aspoň odporúčam články a videá Michelle Wong's Lab Math and Beauty Science, ktoré majú vynikajúco spracované. Odkazy budú aj v popise môjho videa. Takže musíme tu znova ukázať Sailor Moon trochu. Čo s tým viditeľným žiarením? Aby sme spoľahlivo sa chránili pred viditeľným žiarením, analogicky ako je to u UV filtrov, potrebujeme niečo, čo toto viditeľné žiarenie bude absorbovať. A to už bude pre naše oči tiež viditeľné a zafarbené. Niečo, čo viditeľné žiarenie už absorbuje, pamätáme UV pre naše oči viditeľné nie je, ale niečo, čo už viditeľné žiarenie absorbuje, bude pre naše oči tiež viditeľné. A teda farbné, bude to mať nejakú farbu. Čiže pigmenty. Ak je pre vás hyperpigmentácia problém, alebo chcete sa viacej chrániť pred týmto viditeľným žiarením, tak môžete skúsiť, nemusíte. Môžete skúsiť napríklad tónované opalovacie krémy, ktoré už nejaké pigmenty obsahujú. Typicky je to pigmentárny oxid titaničitý, nie ako UV filter, ale použitý ako pigment. A iné oxidy železa, alebo môžete použiť make-up. Toto viditeľné UV filtre svetlo Toto viditeľné žiarenie UV filtra neabsorbujú v opalovacích krémoch, preto tieto pigmenty tam na to sú, aby sa postarali o to viditeľné svetlo. Hlavne teda o tú modrú a fialovú. Ale aby to nebolo celé také jednoduché, aj tu je potreba štedrá aplikácia. Jednoducho potrebujem štedrý nejaký film tých pigmentov na tvári. Ľudia veľmi často použijú ešte menej opalovacieho krému, než aj tak používajú ho ešte menej, než by mali, keď je tónovaný, obsahuje make-up, pretože sa riadia viditeľne to aplikáciou toho make-upu a dajú si ešte menej, než by mali, lebo nechcú vyzerať ako pašteta. A ďalší problém vlastne týchto tónovaných opalovacích krémov je častokrát ten, že majú jeden odtieň. Pretože pochopiteľne všetci ľudia na svete majú jeden odtieň kože, prípadne 2 alebo 3. Takže, čo s tým? V tomto prípade môžete si použiť nejak teda štedro takýto tónovaný opalovací krém, alebo môžete si dať základnú vrstvu najprv opalovacieho krému, ktorý nie je ničím tónovaný, neobsahuje make-up a tieto viditeľné pigmenty, ako základnú vrstvu, chvíľu počkať a jemne doplniť, alebo ešte štedrejšie doplniť druhú vrstvu, ideálne toho istého opalovacieho krému z tej istej série, len tónovanú verziu. To zabezpečí to, že je to teraz rovnakej série, že tá formulácia bude veľmi podobná, s veľmi veľkou pravdepodobnosťou sa tie dva opalovacie krémy tým pádom nebudú nejak odpudzovať, ale len akoby doplníte ten extra krok s tým tónovaným filmom. Druhé riešenie, jednoducho, neviem, 10-15 minút po opalovacom kréme použiť nejaký make-up. Samozrejme jemne, nie že tak si to tam rozondiť proste nejakým štecom, minimálne sa snažiť narušiť tú vrstvu opalovacieho krému, ale proste doplniť na vrch nejaký make-up. Chápem, že nedá si každý asi, že full face, proste plnú tvár úplne, že dokonalej vrstvy a make-upu, ale ak vás teraz zaujíma ochrana pred viditeľným svetlom, tak nejaká ochrana, nejaký make-up môže byť lepší než nič. Aj keď nebudeme diskogulové paštety. Pamätajte, že presvedčiť ľudí, aby používali len opalovací krém pravidelne, je že umenie umenia. A presvedčiť ich, aby vlastne ešte používali iný produkt na ochranu pred viditeľným svetlom, to je akože
naozaj mimoriadne zložité. Takže pamätajte, že sú aj iné riešenia, ako sa pred viditeľným svetlom alebo celkovo svetlom proste dá chrániť a nemusí to byť opalovací krém, nemusí to byť kozmetika, je to proste vyhľadávanie tieňu, keď je najviac intenzívne svetlo, slnko, hej, napoludne, používanie ochranného oblečenia, klobúk, slnečné okuliare a podobne. Nezabudeme na to. Tento prístup je viacej účinný, než spoliehať sa len na nejakú kozmetiku na opalovací krém. OK, takže týmto spôsobom môžeme absorbovať viditeľné svetlo, teda hlavne keď sa bavíme o tej fialovej a modrej. Druhý spôsob, ale pri marketingu kozmetiky, že chráni alebo pomáha chrániť pred viditeľným svetlom, sú antioxidanty. EV Technology v tomto prípade, ale aj iné firmy, tvrdia, že tento produkt chráni pomocou antioxidantov pred týmto viditeľným svetlom. Čo si myslím, že je z časti zavádzajúce. Zároveň si myslím, že je to stále ešte v poriadku, pretože žiadna firma nie je dokonalá v ich komunikácii a môže to byť len nejaká možno nepresnosť pri komunikácii, nie som si úplne istý. Myslím si, že všeobecne EVI má mimoriadne naštandardne kvalitnú a transparentnú komunikáciu, takže vôbec nie je koniec sveta. Len si myslím, že zaujímavé sa o tom porozprávať, takže poďme sa na to pozrieť. To tam asi nedávame. Antioxidanty neabsorbujú viditeľné fialové a modré žiarenie, takže komunikácia, že chránia pred ním, nie je úplne správna. Môžu, ale pomôcť s ochranou pred poškodením, ktoré toto svetlo môže následne spôsobiť. Ako vidíme na tomto diagrame, daný antioxidant... tu niečo letelo. Že gigantický hmyz vletel do okna, nalepil sa na neho a odrazil sa od neho. Po ožiarení kože UV žiarením, ale aj tým viditeľným fialovým a modrým žiarením, Po ožiarení kože UV žiarením, ale aj tým viditeľným fialovým a modrým žiarením môžu v koži alebo na koži vzniknúť voľné radikály alebo iné poškodzujúce reaktívne formy kyslíku. Daný antioxidant sa v tomto prípade ako keby obetuje a nechá poškodiť sám seba, aby ten voľný radikál alebo reaktívna forma kyslíku nepoškodila niečo iné dôležité v našej koži. Aby si ho... To vidíme aj na tomto diagrame. Vzniknutý poškodzujúci červený voľný radikál má jeden nesparovaný elektronový pár. Chýba mu jeden elektrón a on ho strašne chce, aby sa stabilizoval. Dovtedy, dokým ho nebude mať, bude strašne reaktívny. Ten dôvod, prečo ho to stabilizuje, je dosť, že kvantová chémia, takže nebudeme do toho zachádzať. Proste si len povedzme, že ho chce, pretože všetci chcú proste stabilné elektronové páry, aby mali vždy pár. Takže si brúsi zuby na tú absolútne spokojnú, šťastnú, zelenú, stabilnú molekulu, ktorá má svoje elektronové páry, takže sú spárované, spokojné. Chce jej teda jeden elektrón ukradnúť, či by sa vlastne ona stala voľným radikálom. Do toho ale celého príde náš hrdina antioxidant, ktorý je žltý a venuje jeden tento elektrón, ktorý má navyše, tomuto voľnému radikálu, aby ho stabilizoval a zabránil mu niečo poškodiť. Toto je samozrejme veľmi zjednodušené, tie mechanizmy sú oveľa zložitejšie, ale myslím, že aspoň pre takúto demonštráciu toto je dostačujúce. Hej, to bolo fajn. Zdôrazňujem teda, toto nie je ochrana analogická k absorbovaniu UV žiarenia UV filtrami. V tomto prípade pri tomto mechanizme antioxidačnom nie je viditeľné svetlo absorbované, ale je to len také upratovanie už potom, ako niečo poškodzujúce vznikne a dúfame, že ten antioxidant tam bude, aby sa mu podarilo tento voľný radikál alebo reaktívnu formu kyslíku nejak odchytiť a zneškodniť, že sa nemusí vždy stať. Závisí to aj od toho, či reálne ten antioxidant penetruje tú kožu dostatočne a dostane sa do buniek a je tam, kde má byť. Až tak hlboko, kam prenikne to viditeľné svetlo, ako sme sa bavili, preniká hlbšie do kože. Čiže aj toto je v tomto smere otázne. Preto teba hovorím, že účinnejšie je vždy viditeľné svetlo alebo čokoľvek poškodzujúce absorbovať, než si aplikovať na kožu niečo, čo dúfam, že sa do tej kože reálne hlbšie dostane a je to niečo, čo by potom malo akože chrániť pred tým niečím poškodzujúcim. No pochopiteľne, že jednoduchšie radšej to celé akoby zamedzíte tomu poškodeniu tým, že niečo absorbujeme. Není to koniec sveta, je to fajn tie antioxidanty, iba sa snažím tu zdôrazniť ten rozdiel medzi týmito dvoma prístupmi. Absorpcie viditeľného svetla a upratovaniu antioxidantmi, upratovanie nejak úklid česky, a potom ako už nejaké niečo poškodzujúce vznikne.
Na antioxidanty máme limitované dáta. Je ich strašne veľa. Takže vždy záleží od toho, aký antioxidant je použitý. Napríklad na vitamín C, kyselinu askorbovú máme v kozmetike dát asi najviac. Preto aj pozor, čo akákoľvek firma, teraz nehovorím o EVI Technology, tvrdí. Tá ich schopnosť tlmiť a neutralizovať, stále to niekých mis. Takže áno, je otázne, či sa antioxidanty reálne do kožných buniek dostanú. Nevsadil by som na to všetky moje karty. Ale rozhodne stále platí aj to, že antioxidanty sú v kozmetike milým bonusom a majú svoje miesto. A vieme o nich, že majú teda schopnosť tie voľné radikály nejakým spôsobom tlmiť a zneškodňovať. Čo je aj fajn informácia pre nás je to, že javí sa, že majú efekt synergický, to znamená, ak je ich v nejakej kozmetickej formulácii viac druhov, tak sa vedia navzájom stabilizovať a podporovať ich antioxidačnom účinku, čo je fajn. Zamerajme sa teraz na MICA, teda bis-cyanobutyl-acetát antracén diiliden, patentovaný antioxidant firmy Wholestar. Cítim sa strašne hrdo. Bis-cyanobutyl-acetát antracén diiliden, že sa mi to podalo povedať. Máme nejaké dáta, ktoré ukazujú, že MICA zneškodňoval voľné radikály a zároveň redukoval počet poškodzujúcich enzymov v koži, ktoré vznikajú po vystavení sa UV žiareniu. To sú dobré informácie. Dáta sú ale, ako asi všetci čakáme, limitované a sú hlavne od výrobcu. Čiže je tam konflikt záujmov. Neznamená to, že tento výskum je kompletne irelevantný. Bez nejakej inovácie v kozmetike a bez štúdia nových látok by sme sa ďaleko nedostali a tým pádom pochopiteľne nie každá látka bude mať za sebou dekády štúdií. Je to v poriadku. Ale štúdie od výrobcu, ktorý má záujem ten antioxidant predať, musíme brať adekvátne kriticky a nejak s nejakou adekvátnou triezvou rezervou. Každopádne myslím si, že dáta, ktoré má antioxidant MICA, sú zaujímavé, teda jeho schopnosť tlmiť voľné radikály po ožiarení UV žiarením alebo viditeľným svetlom, áno, ale rozhodne potrebujeme viacej nezávislých štúdií. A to hlavne dvojito zaslepených, placebom kontrolovaných, randomizovaných klinických štúdií na reálnych ľudských subjektoch. Ďalej potrebujeme štúdie, ktoré testujú antioxidačnú nejakú kapacitu nejakého antioxidantu v reálnych podmienkach, ktoré sú aplikovateľné, relevantné pre náš reálny život a nie v extrémnych podmienkach, ktoré sa reálne nedejú na našej pleti. Ďalej potrebujeme štúdie, ktoré sú relevantné pre každodenný život, takže pre podmienky, v ktorých sa denne nachádzame. Nie štúdie, ktoré testujú antioxidačnú kapacitu nejakého antioxidantu proti niečomu, čomu ani reálne vystavení nie sme v nejakých extrémnych podmienkach. No a záverom samozrejme štúdia, ako som spomínal, či sa tie antioxidanty reálne do pleti dostanú. Hneď prejdem k záveru, len ešte jedna dôležitá poznámka. Treba vždy pamätať na to, že štúdia na nejakú látku nie je štúdia na konkrétny kozmetický produkt od nejakej firmy. Akékoľvek, nehovorím teraz o firme EVI. Kozmetická firma nikdy nesmie preniesť tvrdenia štúdií o nejakej danej kozmetickej konkrétnej látke alebo štúdie výrobcu, od ktorého látku kupuje, na svoj finálny kozmetický produkt. Nemôžu tvrdiť, že ich kozmetický produkt robí to isté, pokiaľ to sami nepreukážu na vlastnom finálnom kozmetickom produkte, o ktorom to tvrdenie hovoria. Dôvod je ten, že ak chceš niečo tvrdiť, tak to preukáž. Celková kozmetická formulácia má vplyv na to, ako a či daná kozmetika funguje. Neznamená to, že ak bude obsahovať nejakú látku, napríklad niacinamid 5%, že tento konkrétny kozmetický produkt bude mať na pleti ten istý efekt, ako mal niacinamid 5% v nejakej štúdii, v absolútne inej formulácii. Zdôrazňujem, že teraz nehovorím o firme EVI Technology, je to len taká všeobecná poznámka, ktorú vám odporúčam si všímať a keď toto firmy robia, upozornite ich na to. OK, takže aký je záver? Bez súkromných informácií priamo od EVI Technology nebudeme vedieť, čo môžu a nemôžu na ich produkte tvrdiť. Niektoré informácie predpokladám, že určite budú aj biznis tajomstvom. Môj názor je, že extra antioxidanty sú rozhodne fajn bonus, majú rozhodne potenciál, ale nerozhodoval by som sa pri nákupe podľa nich. Priamo nechránia pred viditeľným svetlom, ale áno, môžu pomôcť chrániť pred jeho poškodzujúcim následným účinkom. Limitované dáta od výrobcu osobne nevnímam ako presvedčivé, rozhodne nemajte pocit, že to je niečo, čo musíte zúfalo mať. Táto pena je skvelý produkt, nezávisle od témy antioxidantov a plne úprimne odporúčam pre všetky dôvody, ktoré zatiaľ v tomto videu zazneli, pre veľmi ľahkú formuláciu, pre ten patent, pre brutálne testy, ktoré firma EVI má. Takže absolútne odporúčam, ak vás zaujala, rozhodne ju skúste, prípadne si ju môžete porovnať s touto nasledujúcou modrou, ktorú hneď idem zrecenzovať. Takže základná SPF 50 pena v modrom obale 100 ml. Ako som spomínal, formulácia je veľmi príjemná, veľmi ľahká. Na videu ju aplikujem na druhú polovicu tváre, tam, kde ešte nebola aplikovaná žiadna SPF pena, aby sme si mohli teda tú bežovú a modrú, dúfam, porovnať. Opakujem len, že moja aplikácia možno bola o niečo viacej štedrá, než by mohla byť, i keď nemyslím si.
A pamätajte na to, že lesk sa dá vždy korigovať, povedzme cca 10 minút po aplikácii, proste obyčajným štecom a púdrom. Osobne nevnímam medzi penami rozdiel, možno táto bežová je pri aplikácii o extrémne malý rozdiel, ak sa to dá tak povedať, ľahšia než tá modrá, ale to, že sa fakt snažím tam možno vidieť väčší rozdiel, než tam reálne je, po aplikácii neskôr nevnímam na pleti rozdiel. Táto verzia má rovnaký antioxidačný základ ako tá verzia bežová, to znamená vitamín E a derivát vitamínu C, ale namiesto toho extraktu z koreňa lekna a antioxidantu mika má iný antioxidant, a to karnozín. Karnozín je dipeptid, to znamená peptid zložený z dvoch aminokyselín, a to alanínu a histidínu. Znovu je to tá istá téma antioxidantov, takže dáta sú limitovanejšie, niektoré sú od výrobcu, ktorý daný karnozín predáva, niektoré sú nezávislé. Karnozín, ak sa teda do buniek dostane, o čom sme sa už rozprávali, má mať mimo jeho základnú antioxidačnú rolu, ktorá sa vždy hodí, aj jednu rolu inú a veľmi zaujímavú, povedzme možno viacej unikátnu, a to je rola antiglikačná. To znamená, že má schopnosť oslabovať efekt glikácie v tele. Mnohé štúdie naozaj demonštrujú túto jeho aktivitu, ale typicky sú to štúdie in vitro alebo ex vivo, nie sú to štúdie klinické na živých subjektoch. Každopádne glikácia alebo sacharifikácia je bežný efekt, negatívne nežiaduci, ktorý sa nám všetkým deje, je akumulačný a je súčasťou procesu starnutia. Znamená to, že dôležité molekuly v našom tele reagujú s cukrami, napríklad s glukózou alebo fruktózou, a tvoria iné rôznorodé nežiaduce molekuly. Pre starnutie pleti sú pre nás typicky relevantné tieto reakcie s proteínami, čo je aj kolagén. Tie výsledné molekuly týchto glikačných reakcií sa nazývajú Advanced Glycation End Products, skrátka AGE, alebo AGEs, čo je celkom tak vtipne trefné, lebo AGE, age, znamená v angličtine vek. Tieto produkty glikácie častokrát nie sú úspešne degradované, v tele sa hromadia a nie sú pre nás prospešné. Vedia byť súčasťou reakcií, ktoré v tele tvoria zápal, teda český zánet, vedia poškodzovať iné proteíny, zároveň zvyšujú incidenciu viditeľnosť viditeľných vrások a celkového akoby, povedzme, viditeľného starnutia pleti. Čo sa týka ochorení, sú súčasťou aj ochorení, ktoré sú asociované so starnutím, ako je napríklad diabetes alebo ateroskleróza. Na to, aby sme samozrejme tiež lepšie vedeli zhodnotiť karnozín, potrebujeme viacej dvojito zaslepených, randomizovaných a placovom kontrolovaných štúdií na reálnych subjektoch, alebo viacej aspoň ex vivo štúdií, ale prišlo mi zaujímavé tento efekt zmieniť. Uzavral by som teda tému karnozínu tak, že nevyberal by som si jednotlivý produkt podľa toho, ktorý antioxidant tam je prítomný úplne, ale ak je pre vás téma antioxidantov zaujímavá a rozlišujete medzi nimi, tak si podľa nich teda môžete vybrať a máte aspoň tie informácie. Len zdôrazním ale už jeden dôležitý rozdiel medzi týmito dvomi penami je ten, že len táto nie je testovaná ako vodeodolná. Táto je. Na bežnú dennú aplikáciu v meste sú vhodné obidve, ale na šport, potenie, pláž, surfing, hory a podobne by som už volil len túto. Alebo prípadne verziu detskú, ktorá je tiež testovaná ako vodeodolná. Jednoducho nie je tu jedinú, ktorá ako vodeodolná testovaná nie je. Často si jednu alebo druhú dávam na chrbty rúk, keďže tie sú vystavené slnku celý život a veľmi rýchlo na nich poznáme viditeľné starnutie pleti, podobne ako na tvári, nejaké škvrny, ale ak si môžem vybrať, tak asi zvolím radšej túto kvôli tomu testu vodeodolnosti a kvôli tomu, že ruky si samozrejme umývame, ale obe sú veľmi fajn voľba. Posledná SPF pena, a to je detská SPF 50. 150 ml, najväčší obal. Vo videu si penu aplikujem na krk, keďže už obe polovice tváre boli obsadené predošlými dvomi penami. Táto detská pena neobsahuje antioxidanty a ani to chelatačné činidlo, o ktorom som hovoril na začiatku videa, ktoré by mohlo pomáhať s prevenciou žltých škvrn na oblečení. Zdôrazňujem znovu, že neznamená to, že táto detská pena musí viacej tvoriť žlté flaky na bielom oblečení, iba si myslím, že to je proste zaujímavá informácia, ktorú je fajn vám zdeliť. Dôvod je znovu snaha len vyhnúť sa akékoľvek reakcii, jednoducho maximalizovať to, že každé dieťa aj s citlivou pleťou bude tento produkt tolerovať. Je to teda absolútne minimalistická formulácia. Čím menej látok použijeme, typicky tým menšia štatistická šanca, že sa dostaví nejaká reakcia. Zdôrazňujem, že všetky EpiPeny sú veľmi dobre tolerované. Toto je len taký, že extra krok, ale nemusíte sa báť skúsiť ktorúkoľvek z ich portfólia. K tej mojej demonštrácii. Na krku mám skúsenosť, že väčšinou opalovacie krémy, alebo teda v tomto prípade peny, vyzerajú viacej matne, než by vyzerali na tvári, takže toto berme určite na zreteľ. Preto mám aj ďalšie videá, aby som demonstroval, ako táto pena vyzerá na mojej tvári po aplikácii. Jedno video je po aplikácii teda, a druhé video je 10 minút po aplikácii plus púder na zmatnenie.
Tu už ale vnímam pri aplikácii rozdiel. Detská pena je rozhodne formuláciou na pocit teda iná. Je určite lepivejšia a tak akoby tuhšia. Dokonca dá sa s ňou aj tak akoby nejak hrať, že viete si tú penu vyslovene pohadzovať v rukách. Ľudia ju teda popisujú ako lepivejšiu. Osobne zás, ale naozaj, že a po aplikácii, teda povedzme pol hodinu po aplikácii alebo hodinu po aplikácii, ja na pleti rozdiel tiež necítim. Čo si myslím, že môže pre vás fajn informácia, kebyže si ju chcete kúpiť, keďže jej cena je väčšinou podobná ako cena ostatných EpiPen a máte až 100 ml produktu. Osobne asi radšej používam teda tú bežovú a základnú modrú na tvár, ale nemám absolútny problém ani s touto. Naopak, ak cestujem a chcem sa len jednu penu so sebou zobrať a viem, že mám proste viac produktu so sebou aj prípadne na aplikáciu na telo, tak radšej si zoberiem len tú jednu detskú a hotovo. Na prstoch alebo dlaniach, ale hlavne prstoch po aplikácii zostane taký lepivejší pocit. Nie je to koniec sveta, dajú sa samozrejme umyť. Dôvod, prečo ten lepivý pocit pociťujeme viacej na prstoch, než povedzme na tvári alebo na tele, je ten, že brúška prstov inak slovo brúška prstov, to je tak strašne zlaté slovo, to je také, že pudiťu. Každopádne, brúška prstov majú oveľa viacej nervových zakončení. Zabezpečujú nám neporovnateľne dokonalejší hmat, než koža na tvári alebo inde na tele. Je tam oveľa viacej nervových zakončení, ktoré zabezpečujú dokonalý hmat, preto aj ten lepivý pocit na nich viacej pociťujeme. To je celé, dajú sa umyť. Častá otázka je, môžem používať túto penu na moje dieťa, ktoré je tak a tak veľké, staré, dospelé? Zomrela mi baterka, ale to je ideálna príležitosť ukázať Sailor Moon. OK, takže táto téma nie je plne preskúmaná. Na veľmi veľa opalovacích produktoch, krémoch, v tomto prípade na tejto pene, bežne vidíte, že je určená pre deti staršie ako 6 mesiacov. To znamená, výrobci nemajú problém s tým odporučiť ju od 6 mesiacov. Ale chcem vám určite posunúť teda informáciu, že my reálne úplne nevieme. Nemáme veľmi veľa dát. Nemáme ich úplne. Nemáme dáta, že by opalovacie krémy deťom škodili, nemáme, že by im neškodili. Deti majú oveľa väčší povrch svojho tela k tomu, aký majú objem vnútorný. Akoby dospelí máme teda tento pomer iný, pretože máme objem tela väčší. Tam je u nich oveľa väčší rozdiel, majú viac akoby povrchu k tomu, akí sú malí vnútri. Viac teda môžu veci, komparatívne teda k tomu, ako sú mali, absorbovať do tela. Preto sa niektorí rodičia rozhodujú, že do veku 1 roku, 12 mesiacov alebo až do veku 2 rokov, to je taká najvyššia hranica 2 roky, 24 mesiacov, budú používať len tie anorganické, teda minerálne, tie biele filtre, pretože si povedia, že je to pre istotu. Nemáme dáta, je to pre istotu. Deti budú z toho samozrejme trošku také biele smrtky chodiace. Nemali by sme tieto krémy aplikovať málo, kvôli tomu, že sú práve takto biele pastovité, to si už potom radšej myslím, že lepšie zvoliť tie chemické, organické, radšej ich aplikovať štedrejšie, než vôbec neaplikovať žiadne tie minerálne a šetriť nimi, pretože sú biele, ale inak, podľa mňa teda aspoň na tých deťoch až tak nevadí, keď sú trochu také biele chodiace smrtky, častokrát nemajú, teda pochopiteľne nie častokrát nemajú zuby a ako my, trvanlivé zuby, ktoré sú viacej žlčie, takže keď sa usnajú, tak by boli opticky viacej žlté. Myslím, že na nich tá kozmetická elegancia sa trošku viacej dá zanedbať ako na dospelých. Je to v poriadku krok? Nevieme. Ak chcete mať istotu, môžete sa rozhodnúť používať čisto tie minerálne do veku 1 rok, prípadne až do veku 2 rokov. Pýtal som sa aj môjho kamaráta Mohameda z Moleskine Lab. Čo vám poviem, ako preventívne všeobecné odporúčanie vám povie, že ak chcete mať istotu, tak až od 2 rokov tie chemické. Na druhej strane máte tu firmy, ktoré robia teda naozaj rigorózne testy, La Roche-Posay, Aven, podobne, ktoré majú mnoho opalovacích krémov, podobne ako Evi Technology od 6 mesiacov. Je to na vašom zvážení. OK, ďalšie produkty Evi. Neskúsil som ich tú stylingovú penu na vlasy, ktorá má poskytnúť ochranu aj pred UV žiarením a zároveň pri teda teple, kebyže človek si vlastne nejak natáča vlasy alebo používa vysoké teploty na vlasy. Chcem ju ale skúsiť. Žár mi potom spomínal v telefonáte, že ona vytvára taký fajn akože beach wave, taký ten prímorský vlasový nádych. Slané vlasy, neviem, ako to povie. A že to používa ako styling a že strapaté vlasy a tú štruktúru, znie to fajn, neviem, niekedy to asi skúsim, ale nemám ju odskúšanú. Ak máte chuť, skúste, dajte vedieť. Posledný produkt, ktorý používam a používam veľmi rád, je ich čistiaca pena s obsahom exfoliačných alfa-hydroxykyselín. Daily Cleanser. Táto čistiaca pena v sebe spája aj olejovú, aj vodnú fázu, čistí naozaj veľmi dobre. Evi ale hovoria, že
Pokiaľ chcete s ňou vyčistiť a úplne zmyť nejakú veľmi vodeodolnú, povedzme riasenku, vlastne to riasenka, maskaru, takže možno lepšie samozrejme najprv použiť nejaký olejový čistič, či už to bude nejaký tuhý balzám, ako má práve Geek & Gorgeous, ten Mighty Melt, alebo je to nejaký tekutý odličovač, neviem, Garnier, to už je na vás. Táto péna teda nielen čistí, ale je aj exfoliačná. Obsahuje aj iný patent, a to konkrétne na 5 druhov exfoliačných kyselín. Sú tam kyseliny mliečna, lactic acid a glykolová, to sú tie alfa-hydroxy-AHA kyseliny. Potom je tam kyselina salicylová, tiež známa ako beta-hydroxykyselina BHA, nie je to úplne presné, ale takto je známa. A okrem toho je tam aj kyselina jablčná a kyselina paraanizová. Exfoliácia znamená, že tieto kyseliny pomáhajú pleti zbaviť sa vrchných kožných buniek. To znamená, výsledok po exfoliácii môže byť taká viacej žiarivá pleť. Okrem toho alfa-hydroxykyseliny majú aj preukázaný jemný anti-agingový účinok na viditeľné vrásky a hyperpigmentáciu, teda tmavé škvrny. Pre silnejší efekt sa typicky používajú v produktoch, ktoré na pleti zostanú, to znamená nejaké sérum, tóner alebo krém, ale aj pri krátkom kontakte s pleťou vedia mať nejaký prospešný účinok, teda pri čistení. Aby toho nebolo málo, okrem tohto všetkého, tento produkt obsahuje ešte jeden patentovaný komplex, ďalší, ktorý má pleti pomáhať s reguláciou tvorby mazu. Dáta sú od jedného výrobcu, tento zatiaľ len preukázal, ale zdieľujem vám túto informáciu. Môže vám pomôcť. pH produktu je 5, čiže jemne kyslé, čo je pre kožu optimálne. Určite by sme mohli argumentovať tým, že alfa-hydroxykyseliny potrebujú pH oveľa nižšie, teda viacej kyslé, aby lepšie fungovali. Nie vždy je pH jediný indikátor toho, ako dobre budú alfa-hydroxykyseliny fungovať, alebo celkovo exfoliačné kyseliny. Je tam viacej faktorov, ktoré sa dajú upraviť, aby boli stále účinné. Ale áno, toto pH vám zdieľujem. Nevidím samozrejme celkovo do tej celej formulácie toho produktu. Nemôžem asi do toho vidieť, keďže niektoré informácie budú teda business tajomstvom. Aj tak by som vnímal tieto kyseliny ako fajn bonus. Spoľahol by som sa, že z časti môžu účinkovať. Samozrejme, pokiaľ by ste chceli efekt silnejší, tak si navyše kúpite aj nejaký produkt, kde teda alfa-hydroxykyseliny alebo iné exfoliačné kyseliny, napríklad salicylová, pokiaľ hlavne riešite vyrážky alebo čierne bodky, sa nachádzajú. Osobne mám pénu naozaj úprimne veľmi rád, je to veľmi príjemný produkt. Čistiace produkty na druhej strane, aspoň pre mňa teda mnohé nie sú nejak problematické. A používam tie, ktoré sú také známe, že sú jemné, čo dneska už nie je problém naformulovať. Mám rád aj ten bonus, že sú tam tie exfoliačné kyseliny, hľadám ho, ale samozrejme môžete použiť akýkoľvek iný čistiaci produkt, ak vám vyhovuje, neviem, CeraVe pena alebo Jelly Joker, Geek & Gorgeous, aj akýkoľvek iný Garnier, DM, Balea, je to úplne jedno, je to na vás. Odporúčam ale túto penu rozhodne. Podľa mňa veľmi fajn, častokrát doberiem na plávanie. Jediné, čo ma napadá, je, že by som jej vytkol, je to, že jej obal, ktorý tu momentálne teraz pri sebe nemám, je rovnako béžový s rovnakým písmom a farbami, ako majú opalovacie peny. Raz sa mi stalo, že som si na seba aplikoval túto čistiacu penu namiesto opalovacie peny. Uvedomil som si to teda hneď, ale jediná výtka boli tieto obaly. Myslím, že EVI Technology o tom vedia a je možno, že v nejakej budúcnosti dohľadnej ich budú meniť. OK, tak toto je Sailor Moonový záver videa. Produkty EVI Technology úprimne vnímam ako prínosné, zaujímavé a hodnotné. Tá inovácia, ktorú prinášajú a ten patent, ktorý bol v tomto videu popísaný, si naozaj myslím, že hodnotu má. Preto ich úprimne odporúčam a ak chcete si ich kúpiť, pretože vás toto video zaujalo, presvedčilo, proste máte záujem, môžete využiť teda moju 10% zľavu, ktorá platí na internetových obchodoch kremkrem.sk, kremkrem.cz. Zľavový kód je FIPA10. Len zopakujem, že zľava platí na celý e-shop, nie len na produkty tejto značky. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like, alebo ho zdieľajte s vašou susedou, alebo s kýmkoľvek vo vašom okolí. Viem, že videá neprodukujem teda vôbec veľmi často. Je to o tom, že popri mojej inej práci zaberajú strašne veľa hodín práce. Jednoducho výskum, ktorý musím predtým spraviť, samotné natáčanie a desiatky hodín, kľudne 40 hodín editovania, jednoducho trvá to. Takže vážim si veľmi tú trpezlivosť a že chápete, prečo tie videá nevznikajú až tak často. Ak ma chcete akýmkoľvek iným spôsobom podporiť, môžete ma symbolicky pozvať na kávu cez službu Buy Me a Coffee, ktorá je na mojom webe fipa.com, alebo si môžete so mnou zarezervovať osobnú skincare konzultáciu, ktorá prebieha cez videohovor, tiež cez môj web fipa.com, alebo mi napíšete cez Instagram, prípadne takúto konzultáciu o kozmetickej chémii a skincare rutine a kozmetike všeobecne, mýtoch, marketingu, venovať niekomu ako darček. Ešte raz ďakujem za všetku podporu, držte sa, ste nádherné bytosti také, aké ste. Dúfam, že sa vám darí vo všetkom, na čo sa momentálne sústredíte. Držím vám vo všetkom palce a moc objímam, nech život horí a má iskru. Vidíme sa.
Lúčime sa.